Dobre, takže v tomto okamihu by ste mali vidieť moju zazelenú obrazovku a mali by ste ma hlavne počuť. Dajte mi prosím z dočetu vedieť, že či máme opäť stabilné spojenie. Sorry, skúška spojenia. Hlavne, či na to nešumí, alebo či to nejako nevypadáva. Či máme stabilné spojenie. Či je všetko cajk, ak sa hovorí. Takže pokojne napíšte viacerí, či je to v poriadku. Potvrdzujem všetko je v poriadku. Super, ďakujem vám pekne. Takže dneska nás čaká v poradí tretie a zároveň posledné stretnutie k predmetu obok, keď chcete k ku kurzu krúžku digitálneho marketingu. Dneska sa trošička bližšie pozrieme na správanie zákazníkov, na rôzne nástroje a hlavne aj na trendy k roku 2020-2023, možno trendy do budúcnosti. Takže čaká nás pomerne bohatý program, pozrieme sa na sociálne siete, na rôzne štatistiky, stratégie, ktoré môžete použiť, nástroje, ktoré používam, v priamo, ja mám v Google na starosti Google Analytics, takže vám pozrieme sa do Analyticsu skres to správanie zákazníkov. Ukážem vám ale iný nástroj konkurenčný od Microsoft, to je Clarity. Som aj Microsoft tréner, tak schizofrenik. No a potom vám ukážem niekoľko užitočných nástrojov, ktoré môžete použiť k svojmu zadaniu pre spracovanie alebo minimálne pre pomoc pri tvorbe textu, či už by ste robili tie nadpisy alebo by ste robili nejaký článok. Takže zaradíme si do repertoára nástrojov umelú inteligenciu, takže pozrieme sa na kopie aj ukážeme nejakého chatbota, asi kuky alebo niekoho iného. Takže nebudem vás napínať, pôjdeme rovno na to. Um, najprv by sme sa odpichli od takej jednej stránky, ktorá sa volá, že sústava povolaní SK. Ja vám mu dám rovno aj do chatu, Predstavte si, že by ste chceli vedieť, že čo taký marketer má vedieť. Je veľmi etablované v medzi agentúrami vo všeobecnej žargónu používanie slovo marketer, potýkam s dlhým E na konci, nie s krátkým, to je keď si chceš podpíriť konár pod sebou, keď ideš na pracovný pohovor a neviem, ak sa to píše, tak Keby sme chceli riešiť nejaké registre povolaní, tak existuje, že sústav po povolaní SK. Bratia Češi majú sústav po povolaní CZ a Európskeho nemá nejaký podobný register. Takže logicky sa naskytá otázka, kedy môžem o marketerovi povedať, že senior, junior, koľko má mať rokov praxe, aký má mať certifikát a aký mal by byť, čo sa týka odborných vecí, soft skill, hard skill, na väčšinu týchto otázok vie čiastočne ja zodpovedať sústava o povolaní SK. Prvé, čo si môžete vyskúšať, že sem by sme chceli zadať nejaké povolanie, vidíte, že to je kuchár, šofér, maliar a tak ďalej. Keby ste sa začal písať to slovo, že marketér, áno, dokonca môžeme to urobiť rovno takto, že marketér, tak nám síce nič priamo nenajde, pretože takto je to ako keby zaužívané, ale keby ste si pozreli na nejaké kurikola alebo pozrite sa do nejakých odborov, tak väčšinou sa stretne s pojmom marketingový napríklad riadiaci, zamestnanec, pracovník alebo marketingový napríklad manažer alebo manažer. Takže vo všeobecnosti sa stretnete za pozíciami, ktoré sú síce marketingové, ale nevolajú sa že marketer. hej? Takže keby sme si sem dali slovo marketing aspoň takto zo široka tak sa dozvieme, že tu máme riadiaceho pracovníka, manažera v leteckej doprave, čo vôbec není to, čo hľadáme. Máme tu špecialistov marketingových analýz a prieskum trhu bingo, už sme bližšie, aj keď viac to inklinuje k webovým analytikom, slash nejaký digitálny marketer, fajn. A potom tu ešte vidíme riadiaceho pracovníka, manažera v oblasti marketingu, čiže tieto posledné dve sa vás bytostne týkajú. Ak by ste si klikli priamo na riadiaceho pracovníka, manažera v oblasti marketingu, že budete robiť tak, dozvieme sa, že tu máme tzv. kartu zamestnanca, dám F11, režim celé obrazovky. A poprvé, vidíme teda alternatív anglický názov, marketing director alebo akon, všimnite si, prvý stupeň bakalárske, čiže nie je vôbec teoreticky potrebné, teoreticky, mať vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. Podobne je to aj v iných krajinách. Moja skúsenosť, Španielsko, Francúzsko, Švajčiarsko, Taliansko je úplne bežné, že ľudia tam stačí, vyskoškolské vzdelanie prvého stupňa s tým, že potom idú do praxe a neskôr si dorobia toho magistra inžiniera. Vidíme tu úrovne kódy, to nás až tak nezaujíma a vidíme, že toto povolanie nie je nejakým spôsobom regulované. Čiže nepotrebujete v skratke nejakú špeciálne oprávnenie, nejakú certifikáciu, akreditáciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže celkom zaujímavé, že na výkon tohto zamestnania sa odporúča prax v období v dĺžke 36 mesiacov. Na to niektorú ľudia tak pozerajú tak cez prsty. A, a uvažujete správne, akože na to, aby ste sa stali samozrejme marketérom alebo nejakým juniorom, tak nepotrebujete 36 mesiacov, ale samozrejme, keď už máte robiť marketing direktora, to znamená riedceho pracovníka, človeka, manažera, ktorý má riadiť ten tým, tak asi by ste mali mať minimálne, minimálne rok a pol až dva roky praxe, hej? patrilo by sa. Dobre, inak pri tých seniorských pozíciách skoro každý vám bude hovoriť, že 3 roky, po prípade 4-5, podľa aj segmentu. A potom, potom ešte nájdete jednu veľmi dôležitú vec to sú že kompetencie. Sú tu všeobecné, špecifické odborné vedomosti, odborné zručnosti. Takže keď sme sa pýtali v úvodzovkách, aký má byť, čo má všetko vedieť, tak tu je v podstate odpoveď v podobe takých že číselníkov. Hej, že čím je to číslo bližšie k desiatke, tak je to lepšie. Takže vidíte, komunikačné kompetencie úroveň 6. Matematická gramotnosť 6. Čiže to sú také tie otázky, že má vedieť čítať, počítať. No, jasné, že má, však všetci by mali vedieť, ale otázka na akej úrovni. Že tu nie len, že je to binárne, že áno, nie, platí, neplatí, ale rozlišujeme úroveň. Takže v skratke, potrebuje manažer komunikovať no rozhodne áno a možno o niečo lepšie ako ostatní. Je fajn, ak má nejakú zdravotnú gramotnosť, občianskú kompetenciu a aj environmentálnu. Vidíte, že je to tam, že šeska. Taký, snazíme to, že lepší priemer. Vidíte, že šeska je vysokoškolské vzdelanie prvého stupňa. Čiže to je to, čo nám cez tú, cez tú stupnicu EKAR vyho, vyhovuje. Čiže nepotrebujete skutočne druhý, tretí stupeň. Je to fajn, ale nie je to nevyhnutné. Po máte ďalšie kľúčové, kde je to rozdiel na elementárnu pokročilu a vysokú. Čiže v skratke, všimnite si, pri väčšine týchto kompetencií sa očakáva vysoká, respektíve pokročilá úroveň ovládania. No manažér musí byť schopný organizovať a plánovať prácu. A to je jedno, či je to marketingový, projektový, akýkoľvek rovnako analytické myslenie. Preto ako budeme cibriť tie analytické nástroje skrz správanie. Rovnako strategické koncepčné myslenie. Takže ak si budete najbližšie písať životopis, tak toto môžete využiť a vyťažiť z toho, aby ste spojili príjemné s užitočným. Rovnako odborné vedomosti. Prezentovanie, vedenie pracovného kolektívu, jak by smet, samotný manažment, marketingová komunikácia, reklame cieľa, stratégie, to sú všetko odborné vedomosti, ktoré by ste mali mať. Samozrejme, neznamená to, že musíte byť v každej oblasti absolútny borec, ale dobré, ak máte šajnu, orientujete sa, máte prehľad. Takže ja odporúčam, hovorím to už posledných 15 rokov a budem aj ďalších, buďte tzv. Teč, tečkový človek. Tečkový človek je taký, že idete na to zo široka. Ja si spomínam ešte za svoj vysokoškolských čias, do nás drilovali, na Slovanskom krížskom že špecializuj sa, buď odborník v nejakej oblasti a ja som v to nikdy neveril a bol som dosť razantne proti tomu, ale tak každý môžete, môžete veriť čomu len chcete. O, moje nejaké také videnie sveta, alebo nazvime to akokoľvek, je také, že poprvé, že vy keď sa budete úzko špecializovať na, na nejakú oblasť, tak áno, je to super, môžete byť najlepší odborník. Môžete byť, ja neviem, v top 1, 1% na svete, možno v top 3, alebo kľudne, keď to abstrahujeme na Slovensko, alebo myslím si na Strednú Európu. A potom druhá otázka, že čo keď zrovna táto oblasť nepôjde? No, alebo budeme mať zakázky, tak si vybavení. O mnoho lepšie je to kombinovať, buďte dobrí v 2, 3, 4, 5 oblastiach. Ak sa tie oblasti budú doplňať, je to super, vzniká synergický efekt, ale keď sa priamo nedoplňajú, aj tak je to výborné, pretože. Môžete byť napríklad marketér a riešiť marketing pre nejakú špecifickú oblasť a to je ešte to najkrajšie, že vy môžete ako keby spojiť tieto dve ako keby pohľady. Takže prvé ísť na to zo široka, byť dobrý v nejakých 3, 4, 5 oblastiach, ale zároveň v tejto oblasti pre ne sa špecializovať, vymyslím si, pre elektro oblasť alebo segment, pre, vymyslím si, gastro, pre, ja neviem, nejakú oblasť, ktorá sa týka zdravia, výživy a ja viem, výživových doplnkov alebo ja neviem, biznisu, telko, proste hocičo. Takže kľudne obidve veci môžete skombinovať. ale ja vždycky ľuďom odporúčam, že to je super, že si najlepší prezentér na svete, ale keď ťa živí len prezentovanie, fajn, ale ako náhle ťa živí aj nejaké ďalšie aktivity, tak asi by bolo dobré byť lepší vo viacerých oblastiach a zveľaďovať svoje skúsenosti, znalosti a hlavne vedomosti vo viacerých oblastiach. Dobre, a potom sú tu tie odborné zručnosti. Takže tak. Dobre, to aby ste vedeli, keď si budete písať CV, budete rozmýšľať, že čoho, čomu je dobré sa venovať. ďalšia vec, ktorú chcem ešte, aby ste vedeli, v hlavnom menu, v pravom hornom rohu je položka, že register zamestnaní, sú tam aj stratégie, inovácie, ale poďte do registru zamestnaní ja to môžem hľadať priamo, to znamená, viem, čo chcem, viem, čo hľadám, ale víte. napíšete tam marketér a tralala, nič som nenašiel, som vybavený. To znamená, buď musím poznať priamo oficiálne názvy tých daných povolaní, tých daných pozícií, alebo je iný spôsob, otvoríte si tento register a tu sú oblasti týmto je veľmi pekné pracovať. A máme tu, áno, tu už je obchod, marketing, reklama. Toto je oblasť, ktorej sa zapodievame. A potom ešte rovnako na tejto istej, na tejto istej uh, vodorovnej úrovni manažment, podnikové financie, účtovníctvo, kontrola, štatistika. Toto je v podstate naša domena, v ktorej sa pohybujeme. Primárna. Ale neznamená to, že ty nemôžeš byť marketer pre IT, telekomunikácie, pre energetiku, kľudne pre chemickú výrobu, tam sa točí tiež neuveriteľné prachy. Takže v skratke, ale toto sú nejaké dve dominantné. Takže keby ste si otvorili priamo napríklad tu na obchod marketing, vidíte tam 48 rôznych pozícií, povolaní a už tu máte asistent služeb zákazníkom. Vidíte, je tam síce dvojka, druhá úroveň, to preto, lebo robíte nejakého call centra, robíte nejakom helpdesku, podpore a keby ste išli do pravého rohu, tak tu sú špecialisti. Áno, všimnite si. Je tam síce informovanie, komunikácia európskych fondov, ale v pohode. Proste špecialista, manažera. Koordinácia obchodnej siete, rozširujete pobočky, riešite distribučné siete, logistiku, riadci pracovný manažer v oblasti obchodu, obchodný riaditeľ alebo tzv. CEO, hey? Chief Executive Officer. Takže, aby ste vedeli podľa tých jednotlivých úrovní, že mížiš hodne vysoko. Alebo keď si hodne vysoko. Niekedy sa mi tu ľudia na tom smejú, že, že čo, že predávač mesa a rýb? No jasné vás, že nejdu Vianoce. Takže logicky, keď budete dobrý predajca rýb, tak predáte viacej, tak budú, budú lepšie Vianoce. Takže skutočne, ako náhle predávate, že aj o tom je mimochodom o, aj o obchode alebo predávaní produktov, o nejakej distribúcii, o naplní cieľov, očakávaní a tak ďalej. O tom všetkom je samozrejme marketing, takže jasné. Nejak teraz asi posledný mesiac kolo po internetoch taký obrázok, možno ste to videli, možno to aj za chvíľučku nájdem, že väčšinou dva obrázky, že na prvom obrázku je nejaký pán, ktorý akože predáva melóny a má tam dva melóny. Na jeden melón stojí, vymyslím si, že 3 doláre, povedzme, a viete čo, ja to skúsim, aj, možno aj ten obrazok nájsť, aby sme to lepšie vizualizovali. Takže dajme, že meme, dajme, že Arieli Melon, možno to takto nájdeme. <laughs> A dajme takto, že Watermelon. Watermelon. Čiže, dajme takto. Dan Ari- Neviem, či poznáte Dana Arieliho, Dan Ariely, alebo Dan Ariely je jeden z top marketerov, analytikov na svete, napríklad napísal takú peknú knihu, že aké, a aké drahé zadarmo, <tíklad> takže odporúčam si niečo od neho prečítať, ale rozmýšľam, jak by sme to rýchlo našli. Snad to nájdeme Obávam sa, že mi to ukáže samé také memečka, ktoré, ktoré zrovna nechcem vidieť. Skúsim ešte takto. Dobre, toto je ono. Našli sme to. Dobre, sa. za. Máme tu, akože toto to je viac tých obrázkov, aj tento som videl, proste viacero. No, zkrátke, že Borec tu píše, že, že jeden melón, 3 doláre. A 3 za 10. Áno, alebo tento druhý variant, že 3 melóny za uh, teda 3 doláre za 1 a 10 za 3, hej. A teraz prvé, čo vám akože logika mozgu hovorí, že tiež, že že to, to čo, to, čo je ten, ten, však čo som retard, tak nebudem si kupovať proste. Alebo inak, čo vám hovorí racionalita ale váš mozog? Kúpite si teda 1 melón za 3 doláre, alebo si kúpite uh, za 10, 3? píšte mi do četu, ako by ste sa rozhodli. Som celkom zvedavý. A politikám neriešime, či máte chud na melón, alebo nemáte, alebo či máte alergiu. Tak ako by ste postupovali? Kúpite si za 10 dolárov 3, alebo kúpite si 1 za 3. Ako by ste postupovali? Ako by ste sa rozhodli? Som zvedavý. Kľudne napíše každý za seba, ako by ste sa rozhodli. Som zvedavý. Akože už asi som vás dosť ovplynil, ale nevadí, aj tak som zvedavý, že čo napíše do četu. No, čiže píšete, že by ste si kúpili jeden, dva za päť, hm, dobre, a teraz to preformulujeme. Jete kúpiť melón pre nejakú celú rodinu a mali by ste jej kúpiť tri melóny. Tak čo? Mali by ste kúpiť tri melóny. Tak otázka je, keď si pôjdete kúpiť 3 melóny, tak čo? No a práve Dan rieši takéto cenové paradoxy, dokonca sa zaoberá takými kontroverznými otázkami, typu, že koľko stojí panenstvo a podobné veci. Ono sa tomu tejto oblasti nadáva, že Free Economics, tiež je veľmi dobrá kniha, že také, že bláznivá ekonomia, ktorá súvisí priamo s psychológiou, čiže zabrdame do behaviorálnej a, a ekonomiky. Takže trikrát vystojím rád. No, rád tam žiadny nie je, takže takýto bias by tam skratka nebol. No, každopádne, veľa ľudí, takých jednoduchších, má taký základný bias, že tento človek má akože nižšiu inteligenciu v úvodzovkách, lebo poprvé predáva, to vôbec nemusí byť vôbec pravda. Naopak, predajci veľmi dobre vedia, koľko razy čo robia, majú dobre nastavenú cenovú politiku. Hlavne to vidíte podľa toho, ak tam je pravidelne a keď predal s to zákazníkom, tak vedzte, že samozrejme čas výnimkám, ale teda väčšina tých ľudí vie, čo robí a pozná nejaké tie predajné ťahy. Takže v skratke, či by to bol tento variant 3 za 1, alebo 10 za 3, alebo tento, tak celé je to v podstate o tom, že teda keď si to prepočítate na nejakú jednotkovú cenu, tak logicky tu vás napadne, no dobre, tak jeden má stojí 3 a tu má stojí, že 3,10. Takže Matematika je veľmi jednoduchá, taká, taká dobrá rada je vždy, že vie, keď si idete kúpovať nejaký produkt, už keď sa chcete oprať o tú, o tú racionalitu, tak e, jasné, pozrite sa napríklad, keď ste v nejakom obchode, a neviem, v IME, v Tesku, v Kauflande, tak je tam štítok tá jednotková cena. Hej, to robia tí lepší z nás, že nepozerajú na cenu a zľavu, ale pozri sa dlho, že aha, jednotková cena je toto. To je ten racionálny prístup, lenže môžem vám povedať, že väčšina z nás sa nerozhoduje racionálne. My sa snažíme veľa rozhodnutí racionalizovať, nejako si zdeklarovať, že áno, urobil som to preto, bol toto najlepšie rozhodnutie v živote, ale môžem vám povedať, že väčšina ľudí sa rozhoduje na základe rôznych vplyvov, biasov, emócií, sociálnych aspektov, sociálneho tlaku, časového tlaku a tak ďalej. A toto my ako marketery, vrátane manažerov, používame bežne už máš len posledných 5 sekúnd, posledný deň, posledné 3 dní, už sú len posledné 3 melóny, posledné 3 kusy, keď si to nekúpiš, tak zomreš. Ano, alebo sa stane niečo neuveriteľné, hej, že proste prídeš o premárnenú príležitosť. To, príležitosť. Teda je tzv. princíp FOMO. Fear of missing opportunity. To znamená strach z premárnenej príležitosti. A používajú to všetci možní svetoví hráči, vrátane Amazonu a aj dokonca Alzy a tak ďalej. Takže tu nejde len o, o, tú, o tú cenu, ale veľa ľudí si urobí bias na toho človeka, že ježiš Maria, že on tu predáva, lebo nechodil ani na základnú školu, alebo na strednú a nevie si to prepočítať. Takže v skratke ide o to, že väčšina z vás by mala samozrejme reálne kupovať podľa nejakej potreby a to je to, čo sa učíme v škole, že máte krivku dopitu a ponuky. A, a, a rovnovážny stav, no, no to je všetko pekné, ale ešte raz vstupuje nám do toho psychológia, prostredie a rôzne ďalšie aspekty, rôzne iné externality. Čiže vy napríklad pozeráte na toho človeka a urobíte si rovno proste na základe toho, ako vyzerá, ako prezentuje, ako rozpráva, aké okolie, ako má napríklad usporiadané tie melóny, aká je tam čistota, vy si urobíte sami rovno vlastný obrázok o tom celom. Takže a o tom to je vážený marketing. Nelen o tom, že si spočítam, že aha, tak jeden je za 3, 3 sú za 10. Čiže a tam by bola teda cena tých aj 3,333 alebo čokoľvek iné. No tak... No a teda veľa ľudí, keby začalo to kupovať osobitne, tak proste ide o, ide o tie biasy, hej. Takže tu aj keď si pozrieme ten príbeh, že starý, starší pán alebo hociaký pán proste kúpuje teda, teda predáva tie melóniky a vidíme teda, že si čítate, že aký je teda jeho cenník, hej, že jeden je za 3 a tri za 10. No a mladý muž ho zastaví a teda kúpi tri melóny, za jeden zaplatí 3, za každý jeden a jak odchádza, tak si myslí, že ha, kúpil som melóny za 9 dolárov miesto 10. Hej, No a ten, akože, ak si myslíš, že aký je inteligent, hej, lebo on má vysokú školu a ten starý pán si myslí, že hovorí, alebo ešte si myslíš, že hente nevie ani obchodovať, nevie ako by biznis. O tom ideme na konci, že a starý pán sa samozrejme sa zasmeje a proste si zamrmla pre seba, že ľudia sú vtipní. Uh, že každý si myslí, že nie biznis, alebo že ja neviem, som mentálne jednoduchší, alebo že som nechodil, ja neviem, na vysokú školu ako on, že si to neviem spočítať a pritom vždy ľudia s tromi melónmi. <laughs> OK, koniec príbehu. Takže, aby sme pochopili ešte raz, že to, že sa učíte na nejakom predmete základy ekonomiky, ekonomie, všetky tieto základné modely sú fajn ale vstupuje nám do toho strašne veľa iných vecí a toto je vstup do sveta správania sa zákazníkov používať. používateľov. Takže vítajte. Poďme sa pozrieť teda trošička, alebo budeme sa snažiť dostať ľudom troška do hlavy. Takže to bolo také dobré antré, podľa mňa, aby sme pochopili, what's go, o čo ide. No, ja som už možno s vami robil takéto jednoduché mentálne cvičenie, ktoré odhalí všetky záhady vesmíru. Ukazoval som teda Google Search alebo Google našepkávač, ale použijeme každý deň, takže keď sme robili to cvičenie, že ako zohnať, to znamená, otvoríte si Google Search, Google vyhľadávanie, ideálne to otvoriť v incognito režime, to znamená stlačiť Ctrl, Shift, N. Takže keď si dáte, že ako zohnať, vidíte sponzor, peniaze, Viagra, Xanax, steroidy, je to celkom vtipné, ale to je to, čo ľudia reálne hľadajú. Tibetská hudba je teraz úplne najnovšia a máme tu olej sveto charbe, ale To je môj obľúbený skem. Zbožňujem to. Hned vám to vysvetlím. Potom tam je Fredka, Cecina, Super, Playstation 5, Piliny, rozvodové papiere. Prichádzame do časti roka vážený, kedy veľmi často tu na vybehnú rozvodové papiere. Takže <laughs> to je celkom zaujímavé z hľadiska marketingu a demografie, takže pokiaľ budete právnici alebo budete robiť marketing pre nejakú právnu kanceláriu, pamätajte, koniec roka, začiatok roka je výborný pre rozvodový biznis. OK. Vážení, koľko z vás vie, čo je olej svätého Charbela? Napíšte mi prosím vás do dočetu, či viete, čo je olej svätého Charbela. Či ste o tom počuli. Napíšte áno, nie. Či ste sa s tým stretli či ste to niekedy počuli. Takže nie. Super, som rád. Lebo keby áno, tak to nebudem samozrejme vysvetľovať. Vážený, Svetý Charbel, ako názov napovedá, bol svetec a svojho života sa snažil žiť asketickým spôsobom života, pomáhal. Asketicky samozrejme znamená, že v skratke... Um, nechcem povedať, že bral si koľko potreboval v skrotke, nežil si nejako na žil žil s fakt takým veľmi striedným, chudobným spôsobom života. No a legenda tvrdí a koluje, že po jeho smrti z jeho hrobu začal vytekať taký olej, ktorý má vraj čarovné vlastnosti. No a teda na niektorých portáloch na Slovensku, ako Bazoš, Modrý koník, nič proti nemu samozrejme, alebo ja neviem, v rôznych Facebookových skupinách alebo na iných sociálnych sieťach a blogoch nájdete ľudí, ktorí sa snažia tento olej predať. A teraz počúvajte o týchto magických schopnostiach. To, čo veľa ľudí deklaruje v tom skeme, v tom podvode je, že zobereš ten olejček, zobereš si peňaženku, a keď tým olejčekom potreš svoju peňaženku, to ti má priniesť alebo dostať vďaka tomu viacej peňazí. Poďte si, čo povedal? Áno, zopakujem to ešte raz. Ten olej, keď si k ním potreš peňaženku, vraj to má čarovne dať viacej peňazí. Tomuto ľudia veria. A toto ľudia vážne vyhľadávajú. Je to jedný stop vyhľadávaní. Potom začnete skutočne uvažovať nad logikou, racionalitou, výškou inteligencie jednotlivých jedincov na Slovensku. Toto je reálny ském. Vidíte, je to proste realita. Takže, kde sa to dá kúpiť, prosím vás? Môžeme si dať aj odkazy, ak chcete. Každopádne, čo si myslíte, aká je cena takého oleja? Čo by ste povedali? Kúne si dajte, kde sa dá zovnať olej svätého Charbela a môžete si nejaký kúpiť. Čo si myslíte, za koľko taký olej predávajú? Čo by ste dali? Jakú, jakú, cenovku by ste dali takému oleju, ktorý vám má priniesť peniaze, keď si ním potrete peňaženku? Za koľko by ste to predali, taký olejček? 3 eura, maximálne 5. No vážený, ale pozor, toto je Google Shopping. Toto je Google Shopping. Toto není ten olej svetého Charbela. Tuto máte napríklad olej, pestrec Mariánsky 24,45. Tuto máte esenciálny olej kadidlo a toto je, sa predáva Rúženec a toto je imichodom Svetý Charbel, to je jeho podobizňa. No vážení, on sa predáva, čo som si ja pozeral, tie blogy, okolo 25 až 30 eur. A ani radšej nechcem vedieť, že či to je z Kauflandu, z Lidl, nejaký olej Raciol, helio, to už ani radšej rozoberať nechcem, ale teda pravdepodobnosť, že si kúpite takýto olejček, a tretení svojho peňaženku a to vám má priniesť peniaze, keď už sami napríklad máte nejaké finančné problémy, stojí za uváženie. To mi príde, keby som došiel do, aj, do autobusu a poviem, že kontrola peňaženiek a teraz mi dáte svoje peniaze a ja vám skontrolujem peňaženku. OK, takže jednoduché mentálne cvičenie vždy každý rok, kde zohnať, ako zohnať, vidíte, kde kúpiť, požehnanie a tak ďalej a tak ďalej. Takže ono to môžete samozrejme kombinovať, takže keď dáte ako zohnať a nedáte si tam l tak vidíte napríklad lieky, lístky, navlak, bežne letenka cez Rajnár, Ačko, auto, to je bežné, akcie, Apple, vidíte, že keď chcete urobiť akože veľmi rýchly proste prieskum toho, čo ľudia vyhľadávajú, čo ľudí zaujíma. My ale pôjdeme na to troška sofistikovanejšie, a chcem, aby sme si otvorili spoločne Google Analytics. Takže idem vám ukázať, že keď už máte vlastný web, Google, dobre, super. Tak dajme si sem, že Google Analytics. A minulo som ukazoval ten demo a tak preventívne, aj keď náhodou tu niekto nebol alebo to zabudol, tento prvý odkaz na demo účet odkazuje na pomocníka a dokumentáciu ku Google Analytics, takže si to dajte niekto do záložiek, máte to aj v čete. A máme tu dva odkazy. Na Google Analytics Merchandise Store, toto je tzv. štvorka, to je najnovšia verzia Analyticsu a táto staršia. Kudem si môžeme ukázať obidve. Začneme tým starším. Vy, aj keď náhodou nemáte svoj vlastný web a ešte nepoužívate Analytics, tak aby ste sa ho naučili, tak Google nám dáva k dispozícii zadarmo tzv. testovací účet pre Google Merchandise Store. Ten sme si ukazovali. Takže klidnite si na ňo a otvorí sa za demo účet. A tá obrazovka, ktorá sa vám otvorí, je znáčo presne to, čo hľadáme, a to je publikum. A potom tu máme ešte vážne správanie. Toto sú dve dôležité časti, ktoré sa týkajú analýzy správania používateľov, prípadne, keď si meráme konverzie, zákazníkov. Takže všetci by ste mali mať otvorený Analytics, tak to by to malo vážený vyzerať. Takže dajte mi prosím vás potom vedieť, či ten Analytics sa vám podarilo otvoriť. Či sa vám tam podarilo dostať, ale no, tak dúfam, že áno. Takže mali by ste vidieť túto obrazovku, a ak to máte po slovensky, je tu publikum, a ak to máte po anglicky, tu je audience, taký panáčik. Takže dajte mi akurát vedieť, či sa vám tam podarilo dostať. Takže cez tento odkaz sa tam dostanete potom, OK? Dobre, teraz. Čo nás pri používateľoch zaujíma? No, Marketéri často operujú s pojbom ideálny zákazník. Pozor ešte raz, povedal som, že tento prvý je štvorková verzia, to je najnovší a tento tretí aj tak sa inak volá ten Analytics Google Analytics 3 alebo Univra, takže tento tretí si najprv otvorte. Keď si otvoríte tento prvý, to znamená tú novšiu verziu, aj tu si potom môžeme pozrieť problém, v obidvoch viete riešiť samozrejme správanie tých používateľov po anglicky behavior alebo prehľad. Takže pokojne máte otvorené obidva, vidíte, aj tu sú používateľia, aj tu máte možnosť sa pozrieť cez prehľady o tom, akí používateľia, ako interagu interagujú v tom vašom účte. Áno, tu je celá časť pre používateľa. Takže, mali by ste byť v tom Analyticse trojkoj verzii Universal Analytics sa tomu nadáva, čiže tento odkaz, na ktorý ukazujem. Dobre? Ešte raz, v obi dvoch nástrojoch môžete riešiť správanie používateľov. Chcem ukázať obi dva. OK, takže analizujeme spolu Google Merchandise Store, to znamená oficiálny Google Shop na merch. Takže čo potrebujeme vedieť o tých používateľoch? Napríklad kedy najčastejšie naštevujú ten web. Ráno, na obed, večer, ktorý deň v týždni, ktorý mesiac, ktorú hodinu, sú to muži, sú to ženy, aký majú najčastejší vek. To znamená, aká je tam veková kategória a množstvo, množstvo iných vecí. Toto isté potom vieme zistiť nielen o používateľoch, ale aj o zákazníkoch, ak máme nastavené trekovanie, to znamená sledovanie konverzií. Dobre, takže ešte raz, Nachádzame sa v Google Analytics Universal a dávajte pozor. Som ešte raz v publikum a tu je prehľad. Keď dáme režim celé obrazovky, tak si všimnite, sú tu poprvé publiká, demografické údaje. k demografickými údajmi sú práve to muži, ženy, to znamená pohlavie, vek. Takže, kto by bol nedočkavý a ja tu si klikne na demografické údaje a dáže pohľavie, kúdne si to otvorte, tak vidíte, tu je tu male and female, tak rýchlo viete identifikovať, že aha, najčastejšími používateľmi, to znamená návštevníkmi toho webu vyzerá, že sú muži. Ale pozor, vždycky to môžete rozlišovať v danom čase. To znamená, v pravom hornom rohu vždy to analizujete, aj to vzťahnuté k nejakému dátumu. To znamená, v pravom hornom rohu odporúčam nie dať posledných 7 dní, ale analyzovať napríklad minulý mesiac. Alebo môžete urobiť to, že zoberieme to od začiatku roka. Dohodneme sa, že poďme od 1.1.2022 kúrne do 30.11. Čiže budeme analyzovať od začiatku roka až po ten náš koniec toho nášho novembra. Takže chceme zistiť muži alebo ženy. Toto je taký najhlúpejší, najsprostejší spôsob, ako to zistiť. Najvyššie, keď dáte mesiac, vzorkovanie, tak to jednoznačne vidíte, je to v prospech mužov. V skratke, muži najčastejšie navštevujú tento Google Merchandise Store. Ale keby sa možno otvoril, vymyslím nejakú kozmetiku, tak by sme boli prevalcovaní a nebudeme tam mať ani, ja neviem, 5000 používateľov. Takže všimnite si, máme tu mužov a ženy. Zároveň si treba uvedomiť, že tu sú relácie návštevy a všimnite si mieru okamžitých odchodov, to je to, že prídem na nejakú konkrétnu podstránku, webstránku, nepač sa mi idem preč, bola pri žien vyššia. Zároveň vidím, aký je počet stanú na reláciu, tie hodnoty sú porovnateľné, potom kológické také vtipy o ženách, že im to dlhšie trvá, to vôbec nemusí byť pravda akože v tomto prípade by sme mohli konštatovať, že im to trvá o niečo dlhšie, ale to je, čo to je, 11 či koľko, 15 sekúnd, no, není to nejako výrazné. Ale hlavne vidíte, že tí muži nám priniesli viacej peňazí, ale nie je to až také výrazné. Dokonca môžeme skonštatovať, že konverzný pomer pri ženách je lepší, paradoxne. Všimnite si, čím miera elektronického obchodu vyššia, tým je to lepšie. Čiže poďme si to zhrnúť. Keby sme riešili, že kto častejšie chodí na ten web, tak môžeme skonštatovať, že viacej je mužských návštevníkov. Okay. Ďalej sme zistili, že čo sa týka nových používateľov, tak logicky od toho štatisticky by sme ja aproximovali, odvodili, že asi aj nových používateľov to, tieto dáta nám to potvrdili. Logicky s tým spojené návštevy, relácie, miera okamžitých odchodov je nižšia u mužov. Počet stranok na reláciu je o niečo vyšší, čo je akože fajn teoreticky. Priemerné trvanie relácie je nižšie. A vidíme, že tých transakcií bolo logicky viac. Aj sme na tom zarobili viac sa týka výnosov obratov, týchto revenue. Ale konverzný pomer bol o niečo zkrátke menší. Dobre, toto je tzv. tabulkový prehľad. Tu je, že údaje tabulka a tu si môžete že je percentuálny, takže dá sa to takto prepínať. Takže keď budete robiť nejakú diplomovku alebo seminárku, tak tieto grafy vážení potom normálne idú pekne do tej diplomovky, musíte to robiť v nejakom Exceli, takže tu naproste vidíte, áno, koľko ich bolo absolútne, ale percentuálne vyjadrené. Tak to sa môžete pozerať. Keď si chcete napríklad pozrieť na výkonnosť, že si to chcete porovnať, tak alebo tu si môžeme dať porovnanie. Hej. Alebo tuto na konci je tzv. kontingenčná tabulka. Dobre, fajn. Čo by ste povedali? Máme teda, sme zistili, že mužove síce viacej, ale pri tých ženách je možno o niečo zaujímavejší konverzný pomer. Čo sa týka správania, tak... Alebo teda ešte pri tých demografických vek. Čo si myslíte? koľko najčastejšie majú tí používateľia, to znamená návštevníci, Google Merchandise rokov? Čo by ste typovali? Kúdne dajte nejaký rozsah, že od do. Len mi nedajte, že od 18 do 90 alebo od 18 do 30. Takže dajte nejaký podľa vás odhad. Čo si myslíte? Tak poďme sa na to pozrieť. Opäť je tu celá obrazovka, ktorá sa volá, že Vek. Podotýkam, vy keď raz nastavíte tu na ten dátum v pramhornom rohu, tak ten dátum s vami všade ide. Takže dobrá správa, že toto je obrazovka, kde sú pripravené rozsahy veku, čo znamená intervaly. Či vidíme 25, 34, 18, 24. Áno, vyzerá to tak divoko, ale to preto, lebo to nemá byť zoradené podľa toho veku, a keď, ako viem to tu nazoradovať, by ste pochopili. Vy keď si sem kliknete na ten vek, tak viete vek zoradiť. Je to, ak vek chceli, že klikneš si na nejaký slpec a zoradíš ho. Ale my to chceme predsa zoradovať najčastejšie podľa používateľov. Áno, v časti akvizícia. Takže, 2534 vážení. Takže, kto dal 2534, uh, Bianka mala pravdu... Dominika a ostatní ste sa mýlili, respektíve, Neže by ste sa úplne mýlili, ale teda v tomto prípade sme zistili, že to je 25 3, 3, 4. Inak to vás skutočne jedna z tých, aj, nechcem to zase moc zovšeobecnosť, ale jedna z tých top uh, intervalov alebo tých rozsahov, čo týka veku. Dôležité ale nesledovať si len tieto akvizície, ale treba si pozerať tieto konverzné pomery a výnosy. Čiže Keby sme neriešili len počet používateľov, sem sa treba pozerať a tu nám mali ostatní pravdu, to znamená William a Martina. Čiže keby som sa ja opýtal na konverzný pomer, tak všimnite si, konverzný pomer tu má pri 35-44 bol 3,33, ale dokonca títo 55-64 mali až 3,49. Jo, dobre. Takže, aby ste pochopili, tu vidíme ešte raz počet transakcií a výnosy. Takže, ale treba potom robiť také, že kumulatívne výnosy, že keby som dal dohromady týchto troch alebo týchto dvoch. Takže, ale vidíte, že potom aj koľko v odzovkách zdrojov môžete alokovať na jednotlivé napríklad nejaké komunikačné stratégie, hej, že či budeme vykať, týkať, ako budeme komunikovať s nimi, ako budi, aký bude to ono voice. Dobre, Teraz, záujmy. V záujmoch, nejak všade je potom taký, že prehľad ešte, aby som nezabudol, tu je, že prehľad. Prehľad je, že naraz tam vidíte vek, je tam takýto pekný stĺpcový graf a naraz vidíte pohľavie, ktoré máme v peknom jednoduchom koláčovom pie charte. Dobre, to boli demografické údaje. Poďme sa pozrieť na záujmy. Čo sú záujmy? Google Analytics, a všetko som si Google vie pracovať so záujem skrz vašu akt, vašej aktivity na internete, uh, skrz to, kde ste dali možnosť, zdieľať, kde ste boli, kde ste sa nachádzali. Takže bežne tu máte také, že travel, travel buffs alebo business travels, takže on keď vidí, že ste chodili ja neviem, po hoteloch, cestovali ste, máte povolené Google mapy, tracking alebo movie lovers, kúkate YouTube, tak logicky to tam vystrelí, zamestnanie, software, všetky tieto veci vedia potom, ako keby vie Google Analytics zúžitkovať, že tu sú nejaké základné kategórie, s ktorými viete pracovať. Potom to je dosah reach, tu vidíme zákaznícky segment. A potom sú tam jednotlivé obrazovky, ktoré idú v skratke na Margotej toho konkrétneho zá, záujmu. Vidíte, že najväčšiu kategóru záujmov tvoria technofily, to znamená technology, potom šopoholici alebo nazvime to nákupcovia alebo ľudia, ktorí ľadi kupujú, hej. Potom milovníci médií, filmov, hej. Dobre, je tu osobitné, že správanie. Tu máte nový versus vracajúci sa, používateľia. Rovnako vidíte, aká je miera konverzie elektronického podváženia. a toto otvára oči, že prečo všetci chcú mať vracajúcich sa zákazníkov. Lebo keď niekto už raz použil vašu službu bol spokojný, všimnite si, aká je miera konverzie elektronického obchodu. Tu na to vidíte sami na vlastné oči. Čiže nový 1,18, ale vrácajúci sa 4,6. Všimnite si, aké sú výnosy. Tu je 675 tisíc, vrácajúci sa 1 700. 000, čiže skoro dokonca viac ako o 1 milión dolárov. Preto chcete spokojných vracajúcich zákazníkov. Všimnite si, vracujúť sa zákazník. Miera okamžitých odchodov podstatne nižšia, vyšší počet stran na reláciu, je tam dlhšie, vyšší počet transakcií, vyššie výnosy, vyšší konverzný. Preto si tých zákazníkov, návštevníkov treba hýčkať, ak sa hovorí. Dobre, takže toto je, to sú fakty. Takže preto má zmysel sa rozprávať o tomto správaní, aby ste to videli proste na vlastné oči, lebo niekto môže povedať, že ja verím, že vrací sa zákazník. No áno, akože veriť je dobré, ale lepšie to je postavené na reálnych dátach. Hej, je to o mnoho lepšie. A dokonca, ak si dáte mesiac, môžeme aj tu na vidieť v niektorých častiach, že v tom máji, v tom apríli, po prípade v novembri je tam nejaký lepší pík, ktorý sa týka používateľov. Tak, Dobre. Potom tu máme frekvenciu, to je počet náštev, to znamená, ktorá sa týka relácií. Máme tu ešte zapojenia. To sú všetko vlastnosti, ktoré sa týkajú relácií náštevnosti, to znamená, aká bola frekvencia, aké bolo zapojenie, to znamená, ktoré súvisí s timingom s časovaním. Dobre. Mobilné zariadenia, tu si ešte otvorte. Takže, je tuto, keď vám to robí takýto smrtiací breakdance, tak to takto zabalte. Chcel som sa vás predtým totiž rovno opýtať, čo si myslíte, že z ktorých zariadení alebo z akého typu zariadenia, z ktorej kategórie je najvyššia miera konverzie. No, vážení, je to stále desktop. Vo väčšine prípadov. Vo väčšine. Ale pozor, to, že ja to niečo poviem, základná vec v digitálnom online marketingu že väčšinu vecí vieme merať, vieš overovať. A toto by mala byť ako keby taká základná myšlienka aj tohto predmetu. Dôveruj, ale preveruj. To, že ja ti ukážem nejaký best practice, ktorý fungoval, fajn. Mohol fungovať na 150 projektov, ktoré som realizoval. Ty potom povieš, že povieš, že však mne to nefunguje. Meraj. Rob AB testing a za kom ukážem ako. Dôležité je to, otvoriť si Analytics, byť schopný toto čítať zároveň využite poznatky zo štatistiky, z ktorou vás proste trápili. Proste využite všetky znalosti a prostriedky k tomu, aby ste otočili tie peniazky, aby ste zarobili čo najviac, aby ste maximalizovali profit, aby boli spokojní zákazníci, proste win-win. Takže skutočne na tom desktope vidíme 2,91, vidíme až 2 mega, cez 2 mega, ale je tam aj ten mobile. Možno ste počuli, že používanie mobilných telefónov, zariadení tabletov sa samozrejme neustále zvyšuje, to je pravda, preto je dobre tlačiť responsívne a samozrejme dizajny, to znamená mobile first, a aby ste mali odladený celý, samozrejme, ten, celý ten obchodný model a proces aj pre mobilné zariadenia, to znamená, objednávkový proces bol vyladený, aby fungoval tým mobilizaj, aby sa dalo vôbec objednať, aby to nebol pain, aby to nebola bolesť, utrpenie, že Nealšie, čo môžete robiť zákazníkovi, že ho vytrápite na tom mobilnom zariadení, že to nebudete použiť, no tak ti poďakuje takže už sa v živote nevráti a poďte ku konkurencii. Takže skutočne treba to robiť príjemné. nielenže že to funguje, ale my sa budeme rozprávať dneska o user experience, to znamená zážitku zážitkovo skúsenosti. Dobre, Takže tu si to vždy overíš. Ešte je tu čas na technológie. Toto je dobré pre ľudí, ktorí sa zaoberajú tvorbou webu. Čiže v skratke, pre ktoré operačné systémy, pre ktoré prehliadače by sme chceli logicky optimalizovať našu web stránku, našu webovú aplikáciu. To, že Chrome je jeden z najpoužiteľších prehliadačov, je fajn. Ale ty napríklad môžeš zistiť, že aha, že mne tam ľudia chodia aj z toho Safari alebo Edge. Čiže ja keď tam ten Edge nebude mať optimalizovaný, tak hľa, prídem o CC 18600 používateľov. Aha, prišiel by som o 13 357 dolárov, teoreticky, áno. V Safari ani nehovorím, 76 000, to sú peniaze neuveriteľné. Takže niekto môže svičnúť na prehľadač a niektorí sú takí, že to proste inštlo nebudú už by default z princípu. Takže preto táto obrazovka je dôležitá, hlavne pre potom že vy ako marketeri, analytici, manažer by ste mali tieto dáta potom sprostredkovať tým ajťakom, informatikom, vývojárom, správcom webu, že aha, treba to chalániť dať do poriadku, lebo proste prichádzame o prachy. Dobre, ešte je tu tok používateľov, ktorý si môžete pozrieť. Tam taká pekná vizualizácia, ako nám tam tí používateľe tečú, doslova do písma, tzv. flow of users. Protože sa mi to načno už vždy trvá, Takže ideálne čím skôr kliknú na ten tok používať, lebo vám to potom dlho netrvalo. No. Dobre. Takže. Teraz. Tu je krajina. Že Spojené štáty americké, India, vidíme tu Veľkú Britániu, Kanada, Japonsko a ostatní. Tento tok mi hovorí o tom, ako tí používateľia cestujú, aký je tok ich na našej webovej stránke aplikácie. No áno, najčastejšie ľudia chodia kam? Home, Apparel, také príslušenstvo, tu na Menus, nejaké YouTube trend, to znamená, že YouTube nejaké tie merče, trička, sign in, stránka na prihlásenie a tu na vidíme zvyšok nejaké ďalšie, keby som z toho rozklikol. Prvú interakciu robia akú? No, idú nakupovať. Vyberú si napríklad tu na veci pre mužov. Aké príslušenstvo, prihlásenie. Takže vidíte postupne, koľko urobia tých interakcií, za tými interakciami, aký je počet relácií, tých náštev, koľko je odchodov. A takto by som sa mimochodom smerom napravo mohol pos, po, postupovať, posúvať a môžete pridávať ďalšie kroky a ďalšie interakcie, aby ste videli, ako to celé postupuje. Dobre, Podotýkam, toto sa týka všetkých používateľov za obdobie od začiatku roka. Vážení, keď chcete vedieť, ako funguje tok používateľov, napríklad separátne pri mužoch, pri ženách, pri senioroch a tak ďalej, na to slúži tu na táto časť, že pridať segment alebo tzv. segmentovanie. Takže keď si klikneš sem na pridať segment, tak cez červené tlačidlo plus vyrábaš nové segmenty tu máš možnosť si vybrať female a male. Podotýkam, keď klikneš na female, tu na dostaneš v takom jednoduchom grafe, že ženy tvoria 19,59% používateľov. To je relatívne percentuálne vyjadrenie. Vidíme absolútne 123,504. A keby som klikol separátne na mail, všimnite si, ich nebude tých 80, ale ich je 27. Čiže tak hovorí policajný horce, mu to nevychádza, že však, aha, female plus male 45. No áno, vážený. Vy, my o pomerne veľa ľuďoch nevieme, aké majú pohľavie v zmysle toho, že ja sa to neviem, ako dozvedieť. tomu Google sa to v skratke nepodarilo identifikovať, lebo to majú blokované, majú s tým teoreticky nejaký problém. Takže pamätajte na to, že pokiaľ sa stane situácia, že vy potrebujete pracovať čisto s nejakým konkrétnym segmentom, Idete sem do, do segmentov a tu si tie segmenty treba navytvárať. Dobre, dneska dáme predal ženskému publiku. Nechajte si tu female a ten segment si pekne pomenujte, že ženy alebo woman, čo len chcete. Dajte uložiť. Segment je lopatisticky niečo ako filter vek celý. Nad tou celou množinou dát poviete, že teraz ma zaujímajú len ženy. Viete segmentovať nielen demografiu, ale aj technológiu správanie všetky tie veci, ktoré som tu teraz ukazoval. Takže všimnite si, možno ste použili podmienku, ako napríklad rozsah dátumu z presunúci segmenta cieľ, pre ktorú nie sú k dispozícii žiadne údaje, prípadne existujú sa údajov, keď je polné vzorkovanie. Chcem vám naznačiť, že tu nás my sme síce odsegmentovali tie ženy, ale pri tomto toku používateľov sa bohužiaľ nie ku každému tomu prehľadu dostanete. V pravom dolnom rohu je ešte funkcia obnoviť, že to môžete vyskúšať, ale je úplne bežné, že pri tomto toku používateľov, aj keď ten segment použijete, tak síce ho použiť môžete, ale neurobí vám to ten tok, bohužiaľ. Ale aj tak vám to ukazujem z jednoduchého dôvodu, že vy keď ten segment vyrobíte, ten segment s vami putuje na všetky tieto obrazovky. Takže keď sa vrátim napríklad na prehľad v publiku, tie ženy ako segmentu stále zostávajú a uvidíte, aké sú údaje za publikum ženy. Všimnite si tu ženy. Vidíte, zobrazenia, nový používateľ, počet stran na reláciu, premené trvanie relácie, mierokem židchodov a vidíte to tu. Pridajte si ešte jeden segment, znovu kliknite na pridať segment, dajte nový segment, červené tlačidlo a to isté spravte, ale s mužmi. se najte, že muži, nejak si ho pekne pomenujem, v demografiách vyberiem mail a dám si uložiť. Takže máme to tu a toto by ste mohli dať do nejaké diplomovky, bakalárky, do nejakej prípadovej štúdie, že aha, šéfe, máme tu porovnanie prehľadu publika, to znamená používateľ návštevníkov ženy, muži, nech sa páči. Môžete pekne porovnávať. A takto sa robí komparatívna, to znamená porovnávacia analýza ich správania ako celého publika, ich vlastnosti, ich metrík. Dobre, my sa máme hlavne rozprávať o tom správaní a to je toto, že tu to je správanie alebo po anglicky behavior. Pozor, tuto v publiku bola taká vec, že tok používateľov a tu v správaní je tok správania. Poďte najprv predtým v správaní na prehľad. Správanie o po anglicky, behavior, je veľmi dôležitá, mimochodom veľmi dôležitý dashboardová obrazovka, ktorá sa týka uh, informácií pre vlastníkov toho webu, ale aj pre marketérov. Všimnite si, stále so mňou sú, tie, sú tu tie segmenty. Stále sú tu. Logicky, čo sa týka správania, nás zaujíma. Ktoré stránky sú najviac navštevované? No home, nákupný košík, obchod, veci pre mužov, redesign a vidíte porovnanie pre mužov, pre ženy. Hmm. Ktoré produktové kategórie sú naj. Kliknem na produktové kategórie a pozriem sa, že aha. Môže sa bežne stať, že keď tam je not set, tak nepodarí sa ho identifikovať, alebo je to nejaká hlavná, ak by to bolo zle nakodené, ale vidíte aparel, životný štýl, značky New, elektronika alebo tu dokonca pre obsah webu máme clothing by gender, to znamená oblečenie pola pohlavia. Takže ono to chvíľku trvá, keď tam máte nastavené tie segmenty. Tak, vidíte, že sú tu hlavne informácie na základe tej kategórie muži. Dobre, v správaní sa viete ešte dozvedieť o tom, že aké rýchlosť načítavania webu, to je veľmi dôležité hlavne pre správcoch a časovanie. To znamená, ktoré stránky sú najrýchlejšie, ktoré sú najpomalšie. Takže môžete si otvoriť rýchlosť webu. Opäť vec, ktorú budete ako podnikateľe, marketeri, ale aj manažeri riešiť. Tu sa dohodníme, že tejto segmenty odstránite. Len to rozbalte, tu budete odstrániť. Odstrániť pri tom segmente neznamená, že ten segment vymažete na dobro, ale nebude aplikovaný momentálne nad tými dátami. Takže keď dáte odstrániť, len zruším toho segmentu. Keby som znovu klikol na pridať segment, viem ho tam bez problémom pridať. Takže všimnite si, som v obrazovke správania rýchlosť webu a teraz vidíte napríklad priemerný čas načítavania stránky 3,88. V ktorých pláčešov je to najrýchlejšie, najpomalšie. Takže keď sa vám bežne nejaký zákazník, používateľ, stiaže, že Maria, že v tom explore je to strašne rýchle, pomalé a tak ďalej, no načas si ľudia stiažujú, že je to pomalé, nie že to je rýchle, tak si to viete skutočne tu naveriť, nielen podľa prehľadača, ale podľa krajiny. Vidíte, v Bermudách máte, že 1,52. A sú to potom stránky, ešte toto je veľmi dôležité, že ktoré stránky sú ako rýchle. Toto, čo tu mimochodom vidíte, túto časť, tak za to je zodpovedný nástroj, ktorý sa volá Google PageSpeed Insight. Takže dostaneme sa k niečomu takémuto. Analytics využíva tento nástroj k samotného Google. Takže toto určite si dajte prosím vás niekde do záložiek. Ako marketeri sem budete chodiť pomerne často, hlavne keď budete spolupracovať na tvorbe nového webu. Dobre, dajte nejaký web, ktorý chcete zanalýzovať. Alebo dáme tie hračkárstva? My sme duším tie hračkárstvo robili, že? Altoys. Dobre, tak dajme ten Altoys. Budeme, budeme sa ním zaoberať. Ja ešte jedna vec. Dobre, dajme to, dajme to sem. Tak, Spraví sa separátne test pre mobil, separátne pre desktop, to znamená štandardné bežné zariadenie, to znamená notebook, proste, keď máte nejaký laptop, PCčko, tak. Logicky, čím ideme k zelenému viacej vľavo, tým je to lepšie. Toto sú jednotlivé tzv. Core Web Vitals, alebo v skratke metriky, ktoré sa používajú na to, aby som identifikoval, Aký je tu priestor typický pre zlepšenie? Napríklad najväčší prvok, ktorý sa má vykresliť, prvé vstupné oneskorenie, kumulatívny posun v rámci layoutu, prvý prvok na vykreslenie, koľko trval. Takže tu vidíte rôzne skutočne metriky, vidíte, posledné 28-dňové zhromažďovanie, trvanie celých návštev. Čo je veľmi dôležité, tuto na konci máte číselko, ktoré ide od 0 po 100. Vôbec to nehovorí nič vážený o tom, že SEO je tam na 93%. Hej, to by som zrovna chcel upozorniť. Ani to neznamená, že výkonnosť je 56. To on hovorí o tom, že aký je tam terecký priestor pre zlepšenie. Nič také, že SEO je na 100% alebo na 80% alebo sa ho zapnem, vypnem, neexistuje. Toto len pomáha marketérom, analytikom a správcom webu si uvedomiť, že aké ešte v skratke veci tu môžeme na tom webe zlepšiť. Tak napríklad, čo sa bežne sl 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 sleduje, speed index, uh, large contentful pane, uh, time to interactive, takže to sú všetko veci. A tu vidíte, aké sú príležitosti na zlepšenie. Skúsim vysvetliť nejaké v rýchlosti. Zredukujte nepoužívaný jazyk JavaScript. Ako náhle uh, robíte nejakú interakciu na webe, nejaký tracking, v skratke akékoľvek dynamické aktivity, na to sa dneska používa najčastejšie JavaScript, PHP, v skratke nejaké programácie, skriptovacie jazyky. Zredukujte nepoužívaný JavaScript znamená, že máte tam skripty, ktoré sa buď nepoužívajú, sú zbytočné, možno zastaralé, a máte ich nájdeť inými. Iný. Čiže v skratke, jete do zdrojového kódu a dajte to, že preč. Vyzerá to takto. Keby som dal CTRL U, toto je zdrojový kód a vážený toto skript je JavaScript. Toto ďalšie skript je JavaScript. Toto ďalšie skript je JavaScript. Neznamená to, že všetko odtiaľa to preč, ale keď sú tam nejaké staré trekovacie kódy, neoptimálny javascript, tak alebo tam zistíte nejaké duplicity, pred tým. Ďalšie je odporúčanie, ktoré súvisia s tým javascriptom, je minifikácia javascriptu, je tam 0,75 sekundy. Vysvetlím. Minifikácia je proces, kedy sa snažíte zbaviť tu na nejakých medzier, prázdnych riadkov. Vyzerá to nejako takto. Neviem, či ste niekedy videli zdrojový kód Google, Google Search, vyhľadávacej stránky, otvorte Google SK, dajte CTRL U, takto vyzerá minifikovaný kód. Všimnite si, jak sú na sebe nalepené všetky tie príkazy, všetky tie riadky. Takto vyzerá minifikovaný kód. Minifikovaný znamená, skutočne chcem využiť plný potenciál redukcie tej veľkosti. To znamená, ako keby ste zneprehľadnili ten kód, programátor na jednu klávesovú skratku, na jeden, nejakú, jeden, jeden shortcut vie urobiť to sprehľadnenie, tomu sa nadáva beauty, že keď to chcete akože urobiť pekným, ale naopak viete to urobiť aj tak, že ho viete minifikovať. Takže kto by si chcel to vyskúšať rovno v praxi, keď si dáte, že minify, vidíte tu je, že minify.js, Minifikovať sa dá väčšina nástrojov, takže napríklad tento TopTal, alebo MiniFireOrg, CodeBeauty, tuto sú rôzne minifikátory. Sen sa vloží kus kódu, môžeme si to ukázať. Napríklad tu na, zoberiem tieto skripty. Šup, prasiem to sem. Dám minifikuj. Tak, Inak Toptal je zrovna jedna z top najlepších nás... Na... Aha, akoraz som ich išiel chváliť, no. Ale je to jedna z najlepších niečo ako agentúr na svete, takže keď chcete čo najviac peniazy zarábať ako marketér, ako vývojár, tak sa zaregistrujte na stránke Toptalu. Tam prejdú, hovorí sa, 1,8 až, až 3% vôbec je úspešných týchto uh, ľudí, ktorí prejdú celým ich procesom a vďaka tomu môžete pracovať pre tie najlepšie značky. Dobre, nefunguje ich minifikátor, čo s nimi narobíme, neumrem. Použijeme nejaký iný, ale ten TopTal si určite takisto pozrite. Dobre. A oni tam majú dokonca chybu v tom zdroju, ako možno aj. Dobre, urobíme to takto. Nechám tam čisto len ten skript, to znamená obsah bez značiek. Takže takto by som tam mal ten skript, vidíte už to pekne minifikuje. A možno aj ten TopTal mal s tým problém bytosne. Každopádne vidíte, že takto vyzeral základný zdrojový kód v tom JavaScripte a vidíte, ako vyzerá po minifikácii. A vidíte, potom existuje JS Beautifier. To znamená, že skrášľovač, -skr sprehľadňovač by to bola. To znamená, keby som si otvoril a máte takýto škaredý minifikovaný kód, viete ho takto pekne sprehľadniť. Podotýkam, Teraz som to robil v nejakom takomto, že ole nástroji. Skôr každý developer má k tomu nástroj, to znamená má nejaké tzv. ID, to znamená integrované vývoje prostredie, kde to robíte fakt na jednu klávesovú skratku. Dobre. Takže toto, čo tu vidíte, je spôsob, pomocou ktorého viete s tým pracovať, čiže vysvetloval som teraz tú minifikáciu, vysvetloval som redukciu. Ďalšia vec, ktorá je pomerne ľahká aj na pochopenie, to isté môžete redukovať nepoužívané šablóny CSS, vysvetlím. CSS alebo, kaskádne štý, alebo kaskadové štýly lopatisticky, to je ako keby... Ukážem. Keď máte stránku Altoys, tak prečo tá stránka je v odzovkách pekná? <laughs> to znamená, prečo nejako vyzerá? sú rôzne technológie, ktoré používame na to, aby sa nám takto krásne zobrazila tá webová stránka. Základný pri webových technológiách je poprvé jazyk HTML, ktorý je zodpovedný za obsah. To znamená, máme tam značku pre nadpis, pre texty, pre obrázky. To by skutočne riešilo len ten obsah. Do prehľadača sa dá integrovať a nainštalovať plugin, ktorý sa volá mimochodom Web Developer. A všimnite si, ja môžem teraz, tu je položka CSS, vypnúť všetky štýly. Tu dám, že disable styles. Takto vyzerá web stránka čisto v jazyku HTML. To znamená, všimnite si, len obrázky zobrazené, žiadne štýly. Takto vyzerá čistý HTML kód. To znamená, vidíte je to bez formátov, bez štýlovania. Ako náhle ich odblokujem a dám refresh, tak webová stránka vyzerá pekne kvôli tým CSS, to znamená tým kaskádnym štýlom. Opäť, tých CSS súborov tam môže byť viac a ja môžem ich redukovať, zmenšovať ich obsah, dať tam zbytočné príkazy tých CSS preč. V ako marketerí často budete robiť toto predposledné, nastavujete primeranú veľkosť obrázkov. Vysvetlím. Nehovorím, že musíte byť zrovna profesionálny fotograf, ale často skrát sa so budete musieť vysporiadať s tým, že vy urobíte nejaké selfiečko, peknú fotečku a to je jedno, či to pôjde na sociálnu sieť, na web stránku, niekde aj do TikToku, že urobíte aj nejaké videko, to je úplne, úplne jedno, nejaký karusel. Platí, že dneska máme zariadenia, ktoré robia proste obrázky vo vysokom Ultra HD, Mega HD, už máme 8K rozlíšenie. A teraz, Ty keď potrebuješ niekedy ukázať nejaký produkt, obrázok, tak nepotrebuješ nutne, aby tam bol obrázok 8K alebo 4K. Ani Full HD je niekedy zbytočný, hej? Takže preto je dobré pracovať s veľkosťou obrázkov, čo tým má si myslel. Tu na pri každej položke, keď si to rozkliknete, tak vám povie, že tento konkrétny obrázok, ktorý tam máme, má veľkosť 107,0 kB a ja vďaka bezstratovej kompresii viem urobiť z toho 39,6 KB. No, ako sa minifikujú obrázky? Tých možností je neurekom. Prvá napríklad TinyPNG. PNG. Toto si môžete aj vyskúšať odsikedy sami. Otvoríš TinyPNG, PNG, sem vieš drag and drop prásnu 20 obrázkov po maximálnej veľkosti 5 MB a automaticky to robí to, že ti to vráti minifikované, respektíve uh, minifikované je to správne slovo, dať to obrázky, na ktoré aplikoval nejaký kompresný algoritmus, to znamená, robí najčastejšie bezstratovú kompresiu, čiže zníži veľkosť obrázku bez toho, aby nejako výrazne znížil kvalitu toho obrázka. Zároveň je to dobré preto si ukázať, že je tu aj apičko pre developerov, keby to chceli strojovo spracovávať, že spracováte veľa, veľa fotiek, alebo je to aj plugin do Photoshopu. Vidíte, stojí 65 dolárov, takže viete cez noc prasnúť tam 10 tisíc obrázkov, alebo aj koľko chcete, aby sa vám to cez noc napríklad pekne spracovalo a fungovalo to, to znamená, že do rána máte, ja neviem, všetky obrázčeky pekne v takej kvalite, ktorá je dobrá, ale zároveň ste redukovali veľkosť, lebo každý obrázok, ktorý sa má načítať, tak to chvíľku trvá. Čiže čo zabera najviac miesta? Obrázky, multimédia. A potom je tu ešte lepšia, tretia možnosť a to použiť nejaký plugin na to priamo v danom systéme, vo, vo WordPresse napríklad, v Preste, v Joomle. Takže ja viem, EWV Optimizer, takže takýchto doplnkov je, je veľmi veľa. Znamená, že WordPress, EVV, Opti, Image Optimizer, toto, čo vidíte, je, ale bez týchto... Takže toto, čo vidíte, je napríklad jeden z pluginov, ktorý sa používa na optimalizáciu obrázkov. Nasedíte ho automaticky, alebo teda niektorý napríklad v WebSupport ho tuší má priamo vo svojom WordPress inštalácii, ale v tej jejich WebSupport edícii. Takže niektorí už to majú ako keby automaticky integrované a už to len použijú automaticky alebo vy si ho viete doinštalovať dodatočne. Takýchto optimalizátorov na obrázky je strašne strašne veľa. Tento má aj celkom slušné hodnotenie je fajn. Takže ho môžete používať. Dobre, takže ešte raz. Rýchlosť je veľmi dôležitá. Prečo? Lebo ľudia proste veľmi často nechcú čakať v radách a nechcú čakať ani na tej vašej webovej stránke v tej vašej aplikácii. Predstavte si, že vidíte koliečko, jak sa točí a točí a točí a teraz neviete, obednal som to, prešlo to, neprešlo, začína zbytočná frustrácia. Takže toto sú veci, ktoré neriešia len developeri, ale aj marketery. takže rýchlosť je veľmi, veľmi dôležitá vec. Niekedy, keď skrátite rýchlosť, ja neviem, o teda akože zvýšite rýchlosť, myslím sa, alebo teraz redukujete ten čas o 3 sekundy, vie to byť extrémne akože citeľné pre toho používateľa. Ak si predstavte, že máte robiť niečo na webe a teraz je tam loading, ja neviem, 5 sekúnd, 12 sekúnd, to je, to je neuveriteľne sa vám zdá tá doba tak dlhá, ako som vyšiel do vysokú školu asi. Máte počítať sprchu, ešte sa najete a ešte sa vyspíte. Dobre, takže rozprávali sme sa o správaní o behavior v súvislosti s prehľadom a teraz si ukážeme iný nástroj a ukážem vám k tomu tzv. teplotné mapy. Nástrojov, ktoré môžete používať na Analytiku, je, je samozrejme logicky viac. Ukazoval som Google Analytics a teraz siahneme po Microsoft Clarity alebo Clarity, ak chcete. Ukážeme vám ešte za chvíľu niekoľko. Na úplne prvom stretnutí sme mali SimilarWeb, kde viete zistiť zaujímavé štatistiky. Ukážeme ešte dneska VisualPing, ale začneme týmto Clarity. Prečo Clarity? Možno ste sa niekedy stretli s pojmom teplotná mapa alebo hitmapa. Skúste mi prosím vás napísať do četu, že či ste počuli, videli alebo viete, čo sú teplotné mapy. Dajte mi prosím vedieť. Keď nie, tak dajte nie, ak áno, tak áno. Dobre, takže vyzerá, že máte troška, ste v obraze, dobre. A teraz ďalšia otázka. Vy sami ste niekedy vyrábali teplotnú mapu, alebo ste nejakú teplotnú mapu analyzovali? Alebo ste ho len videli? To ma celkom zaujíma. Kúde nápište vaše skúsenosti do četu. Lebo najčastejšie sa stretnem s takými situáciami, že buď študenti nemajú vôbec šajnu o tom, hlavne bakalári, to znamená ľudia, ktorí boli aj na dennom štúdiu, ale hlavne denní. A potom tu mám externých študentov, ste aj vy aj, najčastejšie každý rok, ktorí už napríklad videli nejakú teplotnú mapu, možno aj urobili nejakú základnú analýzu, takže vidím, že väčšina z vás, že aspoň nejakú tú teplotnú mapu videla. Dobre, Takže teplotné mapy máme v tom Hodžari, ale hoďari je platený nástroj. V Clarity máme tiež teplotné mapy, ale tam sú zadarmo. Takže ukážem vám preto Clarity primárne. Takže inak v Google Analytics sú farebné mapy, len tam sú s tým trošička problémy. Takže poďme trošička sa porozprávať o teplotných mapách, keďže sú výborné na analýzu správania tých našich používateľov a zákazníkov. Budeme sa hrať trošička na internetových vojerov. Že budeme sledovať, čo robia tí používateľ na webe. Ako? No, celá tá analýza teplotnej vapy nie je nič iné ako proces kontroly analýzy agregovaného správania použiť. Opäť si dobre si to prečítal. Áno. Na ľavej strane vidíme klasický Google vyhľadávanie Google Search. Toto je jedna z najznámejších prípadových štúdí, ktorých si demonstrujeme, že skutočne ľudia, ktorí používajú Google vyhľadávanie, hlavne klikajú myškou na prvé výsledky o vyhľadávaní na prvej stránke. Možno som hovoril ten vtip ohľadom hľadom vyhľadávania a mŕtvoli, že keď chcete schovať mŕtvolu, keď niekoho zabijete, tak ju nechajte na druhej stránke v Google vyhľadávaní, že tam nikto nechodí. A to už tretej. Teplotné mapy vychádzajú z toho, že máme v skratke nejaký kurzor, to znamená, používame samozrejme pohyb myšky po nejakom kanvase, po nejakej ploche a tam, kde tá myška je najčastejšie, tak samozrejme podobne ako vo fyzike by sme mo mohli merať teplotu alebo intenzitu, ja neviem, nejakého tepelného toku na nejakom materiáli, tak to isté, ten istý princíp aplikujeme v tých našich obových stránkach na webovej aplikácii. Tam, kde je to červenšie, respektíve oranžové, znamená to, že sme tam boli s tým kurzorom najdlhšie najviac. Zelené, najmenej alebo menej, alebo bez farby vôbec. Takže, a prečo to chceme použiť? No, aby sme pochopili, ako tí návštevníci interagujú. To znamená, či napríklad rozumejú tomu počtovskému rozdielu, napríklad zistiť, že, že prečo hneď ten tam kliká. No, lebo si myslí, že to je bátam, že to je tlačidlo. Aha, čiže asi ho dáme preč. No napríklad alebo niekto si myslí, že to je video prehrávač, ale to video prehrávač nie je, že to je len obrázok. Takže logicky takto viete overiť, či ten váš návrh bol v poriadku, alebo naopak potrebujete ho napríklad prekopať. Dobre, um, toto je celkom zaujímavé, um, aby ste pochopili, že rokmi sa overovalo stále to isté, že... Či to bol rok 2005, 2014 alebo 2022, 2023, bude asi to isté. Stále platí to isté, že ľudia najčastejšie klikajú na tie prvé výsledky vo vyhľadávaní. A keď sa nad tým zamyslím, že prvé výsledky vo vyhľadávaní, tak ja keby som hľadal, ja neviem napríklad hračka, alebo si sem napíšem, ja neviem nejaké, že Barbie, alebo ja neviem čokoľvek, napísal som ešte aj Y, dajme takto, že Barbie a dajme, že hračka tak vidíme, že máme tu poprvé Google Shopping, Google nákupy, vidíme tu reklama, reklama, obrázky a potom prvý výsledok vyhľadávania je Babika Barbie All Toys. Všimnite si paradoxne. Asi aj preto, lebo som bol na tej stránke pomerne často. To znamená kvôli personalizácii výsledkov vyhľadávaní. A ak by som to otvoril v inkognite, že dám si tam inkognito, napíšem si sem Barbie hračka, opäť sú tu Google nákupy, čiže toto je platené, platené, platené a až toto je organické. Čiže musel by som sa zoskrolovať dole, dokonca aj keď dáme CTRL 0 a dám si 100%, všetko čo vidíme vážený reklama. Až keď sa zoskrolujem myškou nižšie a celkom hodne musím vyhnúť aktivity, až potom je tu organika, to znamená prirodzené organické riskové vyhľadávanie, to je vodok, to SEO. A je tam skutočne Altoist, takže asi zrejme tie bábiky barby majú pomerne dobre optimalizované. Všimnite si, keď som napísal barby, tak skutočne je tam to vyčiernené, je to tučné, to preto, lebo je tam to kľúčové slovo, takže sa skutočne vyplatí využívať kľúčové slova priamo v textoch. Logicky. Dobre, vrátim sa naspäť. Takže bajme sa spolu o teplotných mapách, chceme sa ich naučiť používať. Toto mimochodom isté zistili aj v Bingu, čiže to je úplne jedno, či je to Google Search a budete robiť reklamu pre Google, to znamená Google AdWords, alebo či budete robiť Bing Ads, to je úplne, ale úplne jedno. Dokonca, aj keď tam sú tie nákupy, platí stále to isté. To znamená, klikajú ľudia aj na tie reklamy, áno, klikajú. Tu vidíš teplotu mapu, že vidíš ešte celkom intenzívne. Tuto je bližší pohľad. Toto sú všetko prípadovky z Conversion Excel Institute. Takže áno, ľudia klikajú na reklamy. To milujem vždy, že však ja tam neklikám. No to, že ty neklikneš, tak z toho si urobil uzáver, že nikto nekliká, áno? To je ako super geniál. <laughs> proste na jednej vzorky povedať proste, že ako sa správa celá populácia, logicky. Takže áno, ľudia klikajú na reklamy, ľudia klikajú na, tieto, na tú vyhľadávacú sieť aj na tie nákupy. Toto si vždycky vieš overovať u seba. To znamená, otvoríš si pekne Analytics, otvoríš si pekne Google Ads, otvoríš si Hotjar, otvoríš si akýkoľvek nástroj na analytiku. Takže áno, toto je Shopping, to sú textové reklamy a až po tým dole niekde 10 km máme potom tie organické výsledky. No, nejaké fundamentálne otázky, ktoré by sme si mali pokladať pri heatmapách. Hlavne, či tí používateľia vidia ten dôležitý obsah, ktorý chceme ukázať, ktorý chceme reprodukovať. Chceme im niečo ponúkať, bolo by fajn, keby to tí ľudia videli. Chcel vám ukázať už nejakú teplotnú mapu, ktorú si vy sami budete môcť pozrieť a s tým aj trošička pracovať a zameriame sa na tzv. pojem scroll depth alebo tzv. hĺbka scrollovania. Ty môžeš klikať, robiť movement myškou, to znamená posuň, ale máme predsa scroll, to je to prostredné tlačidlo myšky. Prostredné tlačidlo myšky v mojom prípade v PowerPointe urobilo to, že som išiel z jednoho slajdu na druhý. Keď držíte CTRL, môžete robiť samozrejme logicky cez nejakú udalosť, cez nejaké triggery, napríklad takéto veci, že zoom in, zoom out. Takže vážení, naštartujme si ďalší tab a dajte si sem, že Microsoft Clarity. Toto je ďalší výborný nástroj, ktorý môžete kombinovať s Google Analyticsom a robí poprvé teplotné mapy, ale robí aj session recordings. To znamená, doslova bude točiť externý telka tých daných používateľov. Takže otvoríte pekne Clarity Microsoft. Opäť dobrá správa je, že Microsoft k tomu pristúpil podobne ako Google a to tak, že v skratke... Aj keď nemáte webovú stránku, kde to teraz môžete nasadiť, aj keď pomerne jednoduché, je tu že C Live Demo. Takže môžete si povedať demo a tam je dokonca demo priamo toho clarity, že kam ľudia klikajú, či klikajú na tieto buttony, či klikajú na prihlásiť sa a tak ďalej. Takže otvoríš si ideálne Google Chrome, v opere to napríklad nefunguje, tu klikneš na C Live Demo a za budeme v tzv. dashboarde. To je prehľadová obrazovka, Podobne ako v tom našom Analyticse a naučíme sa ho trošička čítať. Dobre, toto je podotýkam Live Demo. Vidíme tu, koľko používateľov je teraz priamo v Microsoft Clarity. To je tzv. živá prevádzka, živý trefit. A aj v Analyticse, kto si nespomína, tu je, že v reálnom čase a je tu, že prehľad. Takže takto to vieme v skratke ako keby aj kombinovať potom na tých stránkach. Napríklad momentálne na Google Merchandise Store je 27 používateľov. Jo? Na týchto web stránkach 50%, vidíte 55%, zvolný zariadení 45% zo stolného počítača. Keby som si otvoril novú verziu, tu je tiež že prehľady a tu je, že v reálnom čase. Čiže takzvaný real-time dashboard alebo prehľad v reálnom časovite, tu je 166 po celom svete. Ale my chceme vysvetľovať tu Clarity. Takže Clarity. Toto je podotýkam počet návštevníkov na stránke Microsoft Clarity. Jedinečný počet používateľov. Celkový počet session, uh, to sú relácie, stránky na relácie a tu vidíme scroll depth. Zapamätajte si 72,52% priemerne. Čas strávený na stránke, dve minúty celkovo, tu navidíme 37, je aktívny čas. To znamená čas, kedy sa hýbal, inaktív, kedy takto bol mŕtvý Sú tu ešte tzv. Uh, rage click a dead click, to si tiež môžeme vysvetliť, že aký je podiel uh, náštev z mŕtvych klikov a tzv. <laughs> nechcem povedať, že hnevlivých, sú to také prostý slovenský preklad, proste rage clicky sa väčšinou neprekladajú, ale dojdeme k tomu. Hlavne už si klikneme, prosím vás, na tie hitmapy, kto je nedočkavý. Máme tu urobenú hitmapu naprieč týmito podstránkami, tak rovno ideálne ísť na tú hlavnú, vidíte, priamo kde sme boli na stránku, že claritymicrosoft.com. Klikni si na to. A gratulujem, uvidíš teplotnú mapu. A teraz pozor. Podobne ako v Analyticse, vždycky to platí za nejaký časový Uh, za, časo za nejaký časový okamih, interval. To znamená, potrebuješ si, tu máš, že last 3 days, ale ja nechcem za posledné 3 dní Dajme si aspoň posledných 30 dní. Čiže vyberem 30 dní a áno, dajú sa tu robiť, že z akého zariadenia, z akej krajiny, z trojpleľača, si aspoň 30 dní. Keby si dali custom, tak dá sa to upraviť aj na mieru, dajte aj 30 dní zatiaľ. 30 dní. Dajte apply. Tak. Super. Vidíte, že tá teplotná mapa sa zmenila trošička. Takže máme tu ešte raz hlavnú stránku. pre sa tu tzv. regulárny výraz, ktorý mi hovorí o tom, že tu je začiatok a toto je koniec pre stránku Clarity Microsoft za poslední 30 dní. A chceme riešiť PC, to znamená desktopy. Ale dá sa tu na vybrať potom tablet, Vizualizácia sa zmení a vidíte, ako je to s tabletmi, po prípade mobilmi. Ešte možno taká drobnosť. Na PC sú kliky, na tabletoch, mobiloch sú tapy. Ej, keď prštekom robíš klip, tomu sa dáva tap. A aby ja si vedel, že čo je tap, keď ťa niekto tapne. Dobre, som na PC, klikajú ľudia na ten button? Asi áno. Klikajú na to hlavné menu? Asi áno. Jete nižšie. Companies that use clarity. A ideš nižšie. A pozeráš, kam ľudia všetko klikali. Klikali na to Learn Board? Evidentne áno. Koľko ľudí? 137 klikov. Tu na 93 klikov. Tu na ľudia klikli 586 krát na túto oblasť, paradoxne. Tak. Klikali ľudia na častokovené otázky? Asi áno, 546, 373, a idete, do, idete ďalej. Ľudia si to stiahovali ako doplnok do prehľadača, vyzerá 64% používateľov na to kliklo. Toto je udalosť, to znamená event typu klik. Takto by som mohol ísť až dole, či aj ľudia úplne dole na spodku niekedy niečo klikali a vyzerá, že klikali. Rovnako v súvislosti s tým môžem nastaviť tu na iný event a to je scroll. Toto sú udalosti, typu scrollovanie, to znamená posúvanie. Sa 100% ľudí, samozrejme aj podľa toho, že to je na, na, na PC, dosiahlo tento bod 99, ideme nižšie, 76, 75, tak. Takže keby som sa chcel opýtať, koľko percent ľudí dosiahlo aspoň tento bod download? No vyzerá, že cez 70. Hej? Takže takto môžete overovať ten scroll, uh, scroll, depth, tú hĺbku. Je tu ešte potom taká tretia drobnosť, že area alebo plochy, ktoré sa vyznačujú, ktoré boli najaktívnejšie. Vidíte, týchto bol 30, 40, 23, logicky, keď je to uh, navigácia. Na túto čas 0,45. To znamená, rozdeluje to, rozkuskuje to na tie oblasti, kde ľudia najčastejšie interagovali najčastejšie klikali na tú danú časť. Takže takto sa pracuje trošička s tou teplotnou mapou, takže ešte raz, to bol ten priemerný záhyb, takže chceme vyhodnocovať, či tí ľudia interagujú, či klikajú na tie prvky a na základe toho potom môžeme pozerať aj ten bouncer, aj tú mieru stránky. Takže treba sa spýtať sami seba, a porovnáva to samozrejme na základe tej teplotnej mapy, či ľudia skutočne klikajú na tie kľúčové prvky, hlavne odkazy, tlačidlá alebo akékoľvek výzvy na akciu. Alebo naopak vy zistíte, že tí ľudia sú úplne zmetení, že sa tam nehýbu, nevedia, čo majú robiť, či ich tam nerozptiluje možno nejaký zbytočný obsah, alebo či nemajú nejaké problémy na nejakom inom typom zariadenia ako mobil. Pri tom to je dobré sa celkom zastaviť a pozrieť sa aj na tzv. recordings. Keď chcete byť totálny vojer a chcete sa pozrieť, že čo tí ľudia robia na tom webe, tak dajte, že recordings. Podotýkam, tu nie je to zoradené podľa všetkých nahrávok, ale my to vieme zosortovať tak, že všimnite si, tu je napríklad dĺžka, že 0,01 a je tu že 0 klikov, že tam bude miera opustenia stránky proste hneď, že preč, Viem to zosortovať podľa dátumu od najnovšieho, po najstaršie, ale aj podľa dĺžky a podľa počtu klikov. Čiže keby som dal tu na, že ja neviem, dajme si, že duration high to low, tento borec, vážený, tu bol 3 hodiny 12 minút. Taký borec, čo bol v Amerike, používal Windows. Tento bol z Filipín, bol tam hodinu 51 vstúpil na túto stránku, odišiel z tejto stránky. Takže keby som klikol napríklad na toto Filipínčana, tak poprvé, dáme režim celé obrazovky, tak spustil som to a víte, čo robí. Dáme, vidíte, čo robí. Tu na vrelo odporúčam mať zaškrtnuté skip inactivity, aby sa vám preskakovalo napríklad nejaké okno, kedy tam nič nerobil, lebo vám to bude pripadať väčšnosť. Toto sa dialo vo 4 minút, že takto hýbal myškou. Kto čítal, študoval, pozeral. Vieme samozrejme zvýšiť rýchlosť prehrávania kľudne na dvojnásobo, keby som chcel. Dobre, môžeme si pozrieť niekoho iného. Mám tu... Tento borec prešiel 8 stranok hodinu 30, urobil 2 kliky. Ok, z Iránu, používal Windows. Super. Takže, môžete si pozrieť Mexiko, 22 klikov, 7 stránok. hodinu 26. No celkom sa s tým dá človek zabaviť. A nejaké dáta od nás možno. Toto je teplotná mapa na našom webe. Klikajú ľudia, napríklad na najbližšie termíny klikajú na tlačidla, tak asi áno, aj na nejaké novinky. Na ktoré kurzy klikajú najčastejšie, napríklad programovacie jazyky, Java, Erko, Python, víte, je najintenzívnejší, potom dole, keby sme scrollovali, tak React Native. Takže takto si to potom viete pekne nasadiť na vašom webe. Toto je ale síce hodžár, ale niečo podobné má aj Clarity. Počkajte, toto je Clarity. Toto je Clarity. Ale niečo podobné má aj ten hodžár. Dobre. Ďalšia celkom zaujímavá vec, ktorú by ste ako marketeri mali vedieť, ktorá už je celkom za, nechcem povedať, že to je úplný trend, ale je o tom dobre vedieť. Eye tracking je výborná technológia, ktorú používajú niektoré agentúry, napríklad UI42 má vlastné usability laboratórium, kde testujú prístupnosť, použiteľnosť prostredníctvom aj eye trackingu. Eye tracking si vieš predstaviť tak, že dostaneš takú čelenku na hlavu a pozeráme sa, kam sa pozeráš. Sú aj také, že sledujú pohyb očí, sú rôzne, dajú sa čelenky, senzorové, krabičky, proste hoci ako, ale tu taký pekný experiment, môj obľúbený. Máme tu borca, a máme tu um, experiment s tým, že kam sa bude pozerať, toto je Pamela Anderson, hej, logicky. Takže kam sa Borec pozera? Poďte, to je jasné, však natvára na prsia. Áno, presne tak, len tento experiment zopakovali na všetkých možných, samozrejme na rôznych pohľaviach, na rôznych ľuďoch, týkajúci sa aj rôznych krajín, rôzneho veku a zistilo sa na základe tohto výskumu, že väčšina ľudí sa skutočne pozerá na dve časti tela, a to je tvár a prsia. A to je úplne jedno, koľko máte rokov alebo z ktorej časti sveta ste. A keď áno, v niektorých častiach sveta je to ako keby nejaký tiež dôležitý prvok, ale väčšinou ľudí sa pozera skutočne na prsia a na tvár. Čo z toho vyplýva? Máte napríklad nejakú reklamu, nejaký banner, máte vo stránku, je tam krásna žena alebo pekný muž, ako sa na vás spozera z fotobanky, úsmev, žiariaci, úplne super. Krásne ste si kúpili, a výsledok je taký, že takto to vyzerá ako keby v mozgu toho človeka, že toto ostatné úplne že nula. Nič. Lebo ten očný kontakt, on odvádza pozornosť od obsahu pre toho používateľa. Takže čo urobiť, alebo ako to robiť lepšie? Jedna z najstarších prípadových štúdí, to je, že to skoro každý marketer vidí za svoj život aspoň raz, je táto s dieťaťom malým. Máme tu malé dieťa. Pomocou teplotných map eye trackingu sa zistilo, že keď používateľov testovali na toto dieťa aj takúto web stránku s text, textom, že väčšinou sa pozera priamo ešte raz do tváre tomu dieťaťu. Logicky, na ten text víte, tá teplotná mapa je na tom o niečo horšie. Ale keď to dieťa natočím, to znamená, že to dieťa sa pozera na ten text alebo niekto niečo ukazuje, Áno, napríklad, že, že prstom, že pozrie sa sem, alebo, alebo pozerá na niečo, čo má v ruke, a tam bude nejaký text, alebo čokoľvek iné, tak áno, mozog, že kam sa pozerá to dieťa? Uhum, má ten text. A čo je v tom texte? Uhum. Takže v skratke, lepšie ako tam mať fotky, kedy sa na vás niekto pozera priamo, bezprostredne, je lepšie, ak máte fotky, obrázky, kde vidíte napríklad osobu, ktorá niečo ukazuje, ktorá niečo číta z boku. O to si vždycky viete overiť prostredníctvom teplotných map pomocou eye trackingu alebo rovno tých recordings, že si spravíte nejaké testy. Takže vidíme, že čitatelia potom sústria pozornosť tam, kde sa to dieťa pozerá. Iný pekný praktický príklad z marketingu, môj obľúbený, je tzv. pravidlo maximálne 4 riadkov. Vysvetlím. Toto viete aplikovať hned od dnešného dňa. Opäť na to bolo strašne veľa prípadových štúdí. Ešte aj my sme si toto kedy si interne testovali u nás vo firme, aj na zákazníkoch, na pár vzorkách, že máte webovú stránku, máte nejaký článok. Sú tam nadpisy a teraz ten obsah je rôznym spôsobom štrukturovaný. Napríklad po 7-8 riadkoch spravíte Enter, to znamená spravíte odsadenie aj tam prázdny riadok. Proste predstavte si, vo Worde máte text, môžeme si urobiť simuláciu, otvoríš pekne Word, Robíme si test. A píšeš si sem, že rovná sa. Dajme si tam, ja neviem, funkciu lorem pre vygenerovanie pseudonáhodných te textov. A dajte si lorem 20, hovorím 20, čiarka 30. Dám tam takéto parametre, môžete si to aj vyskúšať, dávam to do chatu. Toto je zabudovaná funkcia, ktorú máte u väčšine webových editoroch, vrátane aj týchto desktopov ako Word, Excel, PowerPoint. Dám hľa. Vygeneroval som si nejaký textík a teraz. Predstavte si, že ten dokument je takýmto spôsobom štrukturovaný. Hrúza. Váš mozog kričí, toto ja čítať nebudem. E, to je často dôvod, prečo veľmi nečíta knihy, lebo proste ten mozog, keď vidí strašne veľa textu idúco za sebou, tak normálne kričí, že ne. Vždycky ma napadne moja sestra, že Monika, to už máš prečítané, už som si pozeral obrázky, ďakujem ti. To isté moja manželka. Že ty si len vás to prečítal, chcete, aby som si to ja prečítal? Áno, prosím ťa, nech sa mi to čítať, díky. Takže, čo môžeme s tým urobiť? Zistilo sa, opäť pomocou veľa, veľa rôznych testov na používateľov, že ak to budete robiť po nejakých 7, 8 riadkoch alebo viac, tak vidíte, tá teplotná mapa je trhaná Ľudia, totiž, aby ste pochopili na tom webe, oni nečítajú texty, oni skenujú očami. Skenu znamená, že pozeráte nadpisy, obrázčeky a potom sa skrolujete. To zistíte aj pomocou tej teplotnej mapy. Kniha sa číta, väčšinou máte lineárny model, idete sekvenčne po stranách, webové stránky sa skenujú očami. A to sa mi páči, nepáči, idem preč. Vy si môžete čítať, myslím si o Kim Kardashian a za tam budete čítať, ja neviem, o Eminemovi alebo ja neviem, o niečo o politikoch. Čo povedal aj Matovič, alebo hocik do iný, to je úplne jedno. Alebo teraz je vtipná mačička, pekné videjko, aj pekná baba, pekný chalana. Proste v jednom okamihu niečo čítaš, pozeráš a v druhom si na úplne inom obsahu, na úplne nepod stránke. A zistilo sa, že tá lahodnosť mozgu je, že keď urobíte 4 riadky a dáte potom enter, tak v tom prípade je to fajn. Takže v skratke, ako by to vyzeralo. Miesto toho, keby si zajtra posielal mail zákazníkovi alebo svojmu šéfovi alebo ty, svojmu kolegovi, že takto bude vyzerať tvoj mail, hrúza, aplikujeme pravidlo riadkov. Ideš 1, 2, 3, 4. Pozerám, že tu mi končí veta, dám si sem enter. Idem ďalej. 1, 2, 3, 4. Môžem ísť sem, dám enter. 1, 2, 3, 4. Idem sem, dám enter o čo sa to lepšie číta. Opäť môžem vám rovno prezradiť, že to pravidlo je také, že je veľmi vhodné ho nasadiť, aj keď píšete maily, robiť nejakú zákaznícku podporu, píšete články, nejaké blogposty, ale toto isté sa aplikuje na sociálnych sieťach. Neviem, či ste všimli niektoré príspevky politikov. Každá marketingová agentúra alebo reklamná agentúra, ktorá robí a spravuje sociálne siete, nabrifuje, buď to do odličného politika, aby to takto formátoval, alebo použil ešte aj veľké texty na začiatku, alebo to oni sami spravujú a takto formátujú texty. Môžeme pozrieť nejakého politika. Máte nejakého obľúbeného politika? Existuje vôbec niečo také ako obľúbený politik? Aj. Čakajte, musím sa prihlásiť na Facebook. No. Ale mali sa dostať na politický tak zoberieme to rad radom, zoberieme všetkých možných, ako to píše, hej, na sociálnej sieti. Alebo mali si ste mi vy, vy mali vybrať, aby to nebolo, že ja som niekoho vybral. Čakajte, skúsim to najprv prihlásiť, či sa mi to vec podarí. Z to bude chcieť dvojfázovú autentifikáciu, ja budem spokojný. Ježiši Kriste, to som presne nechcel. Dvojfázová autentifikácia. Dobre, ja to skúsim inak. Niekto tam niečo napísal? Dáta bez pátosu. No, to nie sú politici. Či sú to politici? Nedávno tuším vyhrali nejakú cenu. Môžeme sa pozrieť. No dobre, tak dáta bez Pátosu. No, takže poďme sa na to pozrieť. Čo tu tam máme. Dobre, takže píšu veľa textov v príspevku. Dobre, ďakujem. Pozrite sa na to. Um ak píšete veľa, že píšete nejaké príbehy, robíte storytelling alebo robíte nejaké štatistiky, na bez spátu jednu veľmi dobrú vec, že využívajú tzv. číslované alebo nečíslované odkazy. Oni tam na tým nejako keby nie sú v príspevkoch, ale vy si ich môžete umelo vyrobiť cez nejaké emoji, symboly a tak ďalej. Keby sme išli napríklad ďalej, všimnite si, tiež vidíte, že používajú formátovanie, ale na úrovni nejakých dvoch riadkov. Keby sme išli ďalej, zase dva riadky. Keby sme išli ďalej, zase dva riadky. Ja neviem, skúsme napríklad prezidentku. Najmä, že, že Zuzana Čaputová. No, nemôžeme môžeme pozrieť všetkých možných politikov. Tak, všimnite si, je to podobné, to znamená, ten text nie súvisí za sebou, ale vidíte dokonca krátke príspevky a nejaký dlhší. Všimnite si, tu sú 3, 3, 3, 4, 2. Není ich 5, není ich 6. Chcem nejaké dlhšie, rozsiahlejšie. Všimnite si, 4, tu až 5. Čiže v skratke, treba to nejako rozumne formátovať, štrukturovať. Ideálne ešte raz maximálne 4 to pravidlo maximálne 4, ale hovorí o tom, že môžu byť aj 3, aj 2, ale nie ideálne viac ako 4, OK? Takže toto je celkom vhodné, ako keby takto používať a všetko bude dobré. No, a ja mám pre vás prichystanú hru. Takže bavíme sa spolu o použiteľskom testovaní, tak je navyše to zažiť na vlastnej koži. <laughs> Takže čo som si pre vás pristal. Počkajte, kam som ťa dal. Takže poďme sa pozrieť na jednu moju oblúbenú stránku, ktorá sa volá že User Interface. Ono, všimnite si, už je tam rovno e, preklep, to znamená miesto T, je tam že Y, hej, že to proste bije strašne do očí. Takže ja vám posielam teraz odkaz a spravíme si takú spoločnú session, cvičenie, ktoré sa týka použiteľského zážitku a použiteľských skúseností. Takže, ste marketér, ste marketingový pracovník, alebo ste manažér a niekto na IT oddelení pre vás vyrobil stránku, aplikáciu, toto je ono vážený, vítajte. Poďme sa spolu podebatiť o tom, že čo tu nebude úplne asi podľa vás dobré. Čiže vy, ako odborníci budúci vyštudovaní na Univerzite Komenského, máte poukázať na nejaké chyby, respektíve máte dať nejaké námety na zlepšenie. Takže chceme si si všetci otvoriť ten web a poďme sa spolu porozprávať o použiteľskom zážitku, to je UX, to znamená, aké máte pocity, ako sa vám s tým pracuje. A potom tu máme User Interface, to je použiteľské rozhranie, to je v skratke ako vyzerá ten dizajn, aké napríklad kombinácie farieb, tienie, pozadia, písma, veľkosti a tak ďalej. Ale samozrejme tie veci spolu úzko súvisia. Takže, keď si otvoríte tento web, čo by ste tam opravili, čo by ste tam zmenili? A keby ste dali zlepšenie námety, dajte. Napíšte do četu, čo koho napadne. Áno, vidíme, že farba textu a pozadia a tuto dole je to extrémne katastrofálne. Inak toto, aby ste pochopili, že ono sa to zdá ako, že obie, že, že, to každý vidí, ale môžem vám povedať, že veľa developerov, a to hovorím akože aj z osobnej skúsenosti, čo som mal možnosť hocikým spolupracovať, čo ja si vynikám samozrejme, veľa programátorov niečo naprogramuje, ale že používateľský zážitok skúsenosti nula, a vám povedia, ale však ja nesom dizajner, alebo ja nesom UX specialista, alebo si to ešte ani neotestujú, ešte to aj to nefunguje, no tak čo si nespravíš, nekedy to nemáš. Takže existujú vážení tzv. kontrast checkery. Kontrast checker je nástroj, ktorý mi skontroluje na prípadnej kombinácii farieb, či je tam dostatočný kontrast. Toto sú kontrast checkery. To znamená, Existuje na to aj doplnok, to znamená sem dám farbu pozadia, sem dám farbu popredia a keď sem naopak, toto je, to je popredie, to znamená farba písma, toto je farba pozadia a tu keď uvidíš, že pás, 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 tak je dobré. Takýchto kontrast je strašne veľa. Ja som využil tento WebAIM, lebo za ním sú ľudia z v 3 konzorcia a za ním je aj celý štandard pre prístupnosť a použiteľnosť na webe. Takže Keby som chcel, čo môžem urobiť? Tu na, keď kliknem, už som vám to prezradil, tu na, keď si kliknem napríklad to na toto please a dáte práve tlačidlo myšky, je tam funkcia, že preskúmať. Vy na akýkoľvek prvok viete kliknúť preskúmať a tu vidíte napríklad, že aká je farba pozadia, to je táto, viem si ju takto dvojklikom ctrl, ctrl, prekopírovať, čiže background color je tento, už ho tam mám nastavený, tak, a teraz, Mám tam aj farbu písma, keď tu je náhodou tá farba písma priamo nebude, ona je tam, ona pokiaľ viem, je tam klasická čierna, ano. alebo tu si to viete vyfiltrovať, že keď si dáte že kolor, tak tu vidíte síce len farbu toho pozadia, ale keď si dáte, že font, tak vidíte, že tá farba tam by default není, ale je to klasická, klasická farba, to znamená, je tam proste čierna, to znamená, je tam 0000 000 decimálne. Čiže sem, tu si môžete dať samé nuly. Alebo by som mohol použiť na to nejaký picker. To znamená nejaký vyberač farieb. Sú na to nástroje. Dobre. Takže čo sme sa dozvedeli? Fail, fail, fail. A tu na, samozrejme v tejto kombinácii s ovlácim prvkom by to síce prešlo. Ale teda vidíme, že zlyhávame úplne na celom, proste, na celom spektre tých testov. Čiže asi tam nie je dostatočný kontrast tuto vôbec nie. Dobre, pozriem sa, čo tu píšete. Na mobile na niž responsivita na mobile. Áno, keď potrebujete testovať responsivitu, to isté. Môžem dať práve tlačidlo myšky. Dám si tu naj funkcia, že preskúmať. A v preskúmaní sa to testuje tak, že táto druhá ikonka zľava je Toggle Device Toolbar. To znamená, tu si viete vybrať, že ako to bude vyzerať na tom mobilnom zariadení a dá sa vybrať samozrejme prípadné zariadenie, aj Samsung S8, alebo tento iPad Air, alebo čokoľvek iné. No, môžem vám povedať, že z hľadiska responsivity není to až také zlé, mohlo to byť o mnoho horšie, ako sú tam veci, ktoré by sa dali zlepšiť, ale mohlo to byť horšie, no, mohlo to byť horšie. Takže to není ako keby ten najväčší problém tohto webu, ale povedzme, že by sa tam dali urobiť nejaké zázraky. Vypnúť sa z toho viete tak, že kliknem naspäť tu na a zruším tento toggle. Device Toolbar. Dobre, takže čo tam píšete? Oslovene oddeliť, povedzme, nadbyč, nadbytočný text pri prechode na ďalšiu stránku. Dobre, to nie sú, do, čo je fundamentálny problém? Vážení, čo je podľa vás toto nov? Čo je toto nov podľa vás? Čo je to za prvok? Čo by ste povedali? Čo to je? Je to tlačidlo, je to obrázok, je to tabulka, čo je to? Je to button. Je to tlačidlo. Vždy, keď si není istý, že čo je to za prvok, vždy daj na to práve tlačidlo myšky, daj preskúmať a dozvieme sa skutočne, že to je button. Vážený, čo sa robí s buttonmi? Aká je základná interakcia, akcia, udalosť ktorá sa robí s tlačidlom? Čo sa robí s tlačidlom? Presne, kliká sa na ňo kliká sa, stláča sa, rozumieme? Sú klikateľné. Klikateľné to síce je, ale keď na to kliknem, čo sa stane? No prdla, je z znič, hej? Čiže logicky na otázku, na čo tam je ten prvok? Takže teplotná mapa by mi zistila, že aha, ľudia mi na to klikajú a programátor tam zabudol naprogramovať odpoveď alebo nejakú akciu, čo to má robiť. Všimnite si, v tom preskúmať, tam je to aj vidieť. Všimnite si, nič tu není. Tu proste není žiadna action, tu není nič. Tu je len no. Fajn. Dobre. Prosím vás, ako sa dostaneme na ďalšiu stránku? Kam musím kliknúť? A kam by ste normálne klikli? Mi povedzte. No. Kam by ste normálne klikli, keď sa chcete dostať na ďalšiu stránku? Na ďalšiu časť tohto webu? Kam by ste klikli? Áno, ideálne na next page presne, tu napísať, že ďalšia stránka, je to tu ešte zvýraznené. Kliknem si na to, čo sa stalo, no nič, prdlajs. Už ste ma nachytali trikrát. Zároveň ani ten, ten kontrast tam bude takisto katastrofálny, to že nebudem dávať do toho čekera, to by už ešte neprešlo. Dobre, keby som neklikol na to next, tak presne kolega hovoril, že here a go. Keby som klikol na to go, tiež sa nič nestane, ale ešte by ma mohlo prilákať čo? Je tu, že tu naše klik, je také už veľa, veľa rokov, ešte keď vznikali prvé weby, či to bol, ja neviem, univerzity, alebo ja neviem, systémy pre ochranu, vojenské systémy, že keď je niečo počerknuté, tak je to klikateľné. Čiže keby som aj klikol na to počerknutie, že tam je hypertextové prepojenie odkaz, aj tak nič. Čiže reálne musím kliknúť na to slovo here, čo je absolútne nelogické, je to protipožitovské skúsenosti a zážitku, až potom sa tam dostanem. Vážení, zároveň si z tohto odneste jednu veľmi dôležitú vec. Ak sa dá, nepoužívajte, či už v kampaniách, alebo v skratke niekde na webe, tzv. dark links, sa tomu na odborne nadáva, dark link, alebo dark links, to sú, že temné odkazy by to boli po slovensky. Aj som vám to napísal do četu. Čo temný odkaz? Máš nejakú e-mailovú kampaň, e-mail alebo na webe, že klikni tu. Najhoršie typy temných odkazov sú v slovenskom jazyku, lebo hír máš aspoň 4 písmenka, ale v slovenskom jazyku je že tu. A teraz, aby ste pochopili celý ten kontext. Predstav si, že ja mám napríklad 80 rokov alebo 60. Ty mi pošleš nejaký e-mail kde ma lákaš na to, aby som si kúpil novú žehličku, zanusy, práčku, sušičku alebo taký produkt, že ja neviem, IQ sa mi zvýši o 100. Hej, alebo budem proste milionár za 3 dní. A teraz, ja chcem kliknúť na toto a takto sa mi trase ruka, lebo už mám vek, čiže ani tam nekliknem, ani keby som chcel, že tam bude 8, 12 písmo, úplne mikropísmo, Takže úplne proste, ak narkoman, ale to než narkoman, proste som starý a ja, ja mám môj neký problém na to kliknúť. Čiže dve písmenka, ktoré sú počiarknuté, ma majú presmerovať na ten produkt. Celé zle. Ono, na každej univerzite sa totiž učí, že CTA, ono, to znamená nejaké CTA prvky, click action, to znamená, chceme tam mať nejakú výzvu k akcii. Napríklad kúp si niečo, objednaj, ale prosím vás to klikni tu, alebo tam, alebo čokoľvek. Tak to je síce výzva, že klikni, ale tu nejde len o to splniť si to, že vyzývate niekoho k niečomu, Hej, že splníte to marketingové, že tam výzva akci, ale to musí byť prístupné a použiteľné. Takže tam ako keby to celé aj tak dopadne katastrofou, takže nezabúdať, jedna vec je výzva k akcii, Radšej by ste mali napísať, že objednaj, registruj si, alebo ja neviem, založ si účet, používať prirodzené, tzv. organické odkazy, texty a nie klikni tu, klikni tam. Dobre, posunuli sme sa v živote, kliknem na hír, To znamená, aby som sa dostal ďalej. Dobre, <laughs> vítajte v pekle. Čo je tuto zlé, prosím vás? Čo je tu zlé? zlé? Čo je tu na zle Normálne trpím, ak, ak som tu. Na tejto web stránke. Normálne teraz. Minimálne pol roka. Áno, snažme sa abstrahovať nie že všetko, ale skúsme ísť postupne. Tu sú zozbierané všetky antipaterny, ktoré, s ktorými sa môžete stretnúť. Takže poďme na to postupne. Takže horná lištička. Aby ste pochopili dneska skoro všetky weby riešia, že cookies, hej? Takže mám tu, že táto stránka používa cookies. Je to pre teba problém? Keď dáme yes, čo sa stane? Mhm. Ale pani z Európskej únie povedala, že ja vám musím dať súhlas a oni mi ukázali prostredník, že nám to je úplne jedno. Ja tam ti tu... Ježišmarja, ešte aj časovač my sem pustili. Cítite ten časový tlak? ako vám tam týkajú hodiny života. Všimnite si tu na borec, do close dal značku copyrightu, to je úplne originálne. Keby som klikol tu na zväčšenie, tak a tu dám lock, unlock, to je normálne chuťovka, takže dám close. Takže, akože cookies im I don't give a shit, že je to úplne jedno. Dobre, Horné líšičky sme sa, sme sa zbavili, že a hokej, asi bolo dobré riešiť cookies, ale ako nejako rozumne a získať skutočne súhlas, aby mi potom nepísal nejaký právnik alebo právna kancelária, že vážený, my vám žiadny súhlas s cookies nedali a porušujete to a nech sa páči pokuta. Čo je tu ďalšie? Podľa vás zlé alebo katastrofálne. Zamerajte sa prosím vás na tento, na tento čet chat v pravom dolnom rohu, sa poďme na to pozrieť. Čo hovoríte o tomto čete? <laughs> Krásne, že ako vám môže pomôcť. No, zase proste, už som úplne vystresovaný, lok. Inak, na toto si prosím vás spomeňte. Neviem, koľko z vás objednáva vodárčeky na Ale môžem vám garantovať, že čo skoro, keď sú teraz sviatky, tak tam bude tá funkcia, že máš len hodinu na to, aby si objednal a počas tej hodiny alebo pol hodiny ti budú dávať preč veci z toho košíka a nebudeš vedieť čo. Takže potom si spomnite na tento test, ktorý tu teraz robíme, hej? že jak sa robí marketing. A jak budete úplne vystresovaní. Čiže my teraz využívame jednu veľmi krásnu vec v marketingu a to je časový tlak a časový stres. Že už máš len minútu, dve, aby sa zaregistroval. Ono sa to dá jak využiť, tak zneužiť. To znamená, keď samozrejme vidíte, že vám tam týkajú nejaké hodinky a plinie čas, tak samozrejme vás to vie uviezť do nejakého stresu alebo do nejakého úzkostnejšieho stavu, že musíte rýchlejšie interagovať a musíte tam niečo rýchlo urobiť, zaregistrovať sa, lebo inak sa od to teda nedostanem. Bežne sa stretneme na webových stránkach alebo v nejakej aplikácii s nejakým chatom, podporou. Takže keď si kliknem na help, že pomôžte mi, tak super, nič to nerobí. Kliknem hore, ďakujem vám, Prosím, čakajte, ďalší 443 ľudí čaká, mhm, ďakujem vám. Dáva mi to šípku hore, to znamená, programátor zle naprogramoval. Send to bottom, OK, super, OK, výborné, animácia, vyhrali sa s tým. Dobre, takže poďme sa pozrieť tú prostrednú čas. Ronald správne píše, že v niektorých poliach už tam máme predpísaný text. No, toto je totálny pain, bolesť, prečo? Bežne sa to rieši tzv. placeholderom, to je to, že kliknem dovnútra. Ak tam chcem mať nejakú informáciu, ja neviem, že zavínaš, lebo ja neviem, chcem niekomu ušetriť, ďakujem ti za log, e, trošička energie a nejakého času, tak toto vážne, ja musím dovnútra ísť a buď to vymazať manuálne, alebo si to označiť, alebo klávesov skratku CTRL a DELETE BACKSPACE. Všimnite si, a keď vyjdem von a idem naspäť, zase to musím vymazať. To isté v každom poli. No, a ešte, hej, môžem vám pomôcť. Dobre. Všimnite si, medzi doménami není SK. Je to tu riešené tzv. blacklistom. Čiže keby som sa chcel zaregistrovať aj z domény SK, tak budem order alebo fakt neviem. Fajn. Neviem, či ste si všimli ten súhlas. Prosím vás, toto je checkbox. Jaký mal byť checkbox? Tak by mal vyzerať checkbox. Inak je to napísané, že nesúhlasím <laughs> s podmienkami a pravidlami. Ako by vyzeral mal byť checkbox a ako by mal byť súhlas? Čo by ste povedali? Ako by to malo vyzerať? Podľa vás? Negácie Negácia negácie je preto súhlas. Či budeme žiadať súhlas o to, aby to odškrtol? Jo. By default by to malo byť tak, že to je poprvé vypnuté a očakávam, že ja urobím nejakú akciu, že ja niečo zaškrtnem. K tomuto ma napadol taký pekný príklad z reálneho života, že keď máte nejaký vypínač alebo nejaké tlačidlo na stene, tak logicky by ste mali vykonať proste nejakú akciu, ktorú, ktorá treba akože vynaložiť nejakú energiu. Väčšinou, keď máte tlačidla, napríklad niekde na stene, tak tlačíte proti gravitácii, vyvíjeniem nejakú akciu, nejakú energiu, aby som proste zapol svetlo. Tu na to isté. Chcem vyvinúť nejakú energiu, aby som to zaškrtol. Nejak zaujímavé je, že keď to aj odškrtnem, tak ono to ostane modré, ako keby to bolo zaškrtnuté, čo je celkom vtipné. Hej? Takže... Toto je úplne krásna ukážka prototypu, ako nerobiť poštovské rozhrania. Ja viem, je to úplne akože na hrote. To zámerne. A všimnite si to heslo. 10 znakov, jedno veľké písme, ko jedno číslo. Prvé písmeno tvojho mailu a ešte tam cyrlika, keď sa chcete zabaviť. Dobre, takže vidíte, že na tom poušťovskom zážitku záleží. Poušťovská skúsenosť je veľmi dôležitá, je úzko spojená s poušťovským rozhraním, takže keď ste niekedy frustrovaní, alebo nechcete frustrovať, tak môžete ukázať túto hru, ktorá sa týka poušťovského rozhrania. Dobre, takže... Túto časť by sme mali za sebou, ja skúsim nejaké príkladiky za posledné obdobie, čo sme riešili. Podrite sa prosím vás na túto stránku, to je spoločnosť Gaboterm. Čo tam není úplne, prosím vás, asi dobre? Čo by ste povedali? Čo tam nebude asi úplne dobre? Kto na to príde? Identifikovali by ste to mimochodom podľa teplotej mapy, alebo keď máte dobrý pohľad na vec a možno máte zdravý sedacký rozum, tak to rovno uvidíte a úplne to tam bije do očí. Príde na to niekto? Keď pôjdete na tú web stránku, alebo teraz na tento slide nemusíte sa na tú web stránku, lebo už, už, už to fixli potom, Po sme im to vysvetlili, tak kam sa pozrie... Áno, výborne Mariana, to kapo. Zabudnite na nás. Proste, presne tak. Predstavte, že na nejakú web stránku, že pridávate nejaké uh, výrobky k vykurovaniu a teraz prvé, čo vám poviem, že zabudnite na nás, lebo že chodte preč. <laughs> tak ako, OK, tak ja preč. Ako, že, no, treba si dávať pozor, akú tam máte výzvu k akcii, takže... Pozor aj prácov s tými negatívnymi slovesami, hej, ja to vždycky si robím z toho srandu z manželky, že neviem, nechcem, nedá sa. Takže inak toto bola študentka nášho MBA štúdia digitálneho rejtingu, tak to fixli, takže chvála Bohu, takže štúdium prinieslo kýžené ovocie a dali sme to do poriadku. Prosím vás, aby ste pochopili, všetci robíme chyby a faily, a ja ich robím, ale tieto nástroje vám umožňujú ako keby rýchlejšie si toto uvedomiť, že Ježiš Maria že prečo tí ľudia napríklad odchádzajú, prečo je tam vysoký bounce rate, alebo možno, že ľudia na budú kliká, to budú ešte aj klikať, a zabudnite na nás a pôjdú rovno preč, tak na, to vám, na toto všetko vám môžu pomôcť teplotné mapy to identifikovať. Vrátanie tých recordings. Iný príkladík z tohto roka. Do Google vyhľadávania dneska môžete využívať nielen texty, obrázky, ale môžete použiť zvukové vyhľadávanie. To sú nejaké predmety, ktoré som mal na škole, kde sme to testovali, a ja im toto teraz popijem noko, takýto nápoj, sa mám teraz Blood Orange, toto je Strawberry, toto je myška, moja peňaženka. A teraz predstavte si, že ja si odfotím nejaký produkt, lebo ten produkt si chcem objednať. No, bežne ľudia robia, že si všetko fotia dneska alebo kamerujú, robia videá. A to, čo si odfotím, si potom chcem kúpiť. Tak ja by som si, mám to aj pri sebe takýto jeden Xiaomi senzor, to ja si odfotím. Google vyhľadávač už má tak pekne integrované, integrovanú umelú inteligenciu už okrem tvarov, farieb, písiem dokáže nielen zobrať čas z tých textov, ale dokonca vie rýchlo identifikovať, že aký je to produkt. Takže v Google vyhľadávaní by som si našiel, že to je meteorologická stanica Xiaomi, výborne krásny pop-up, doprava zdarma, nákup o 30 eur, kliknem na to, produkt je momentálne nedostupný. Ďakujem ti krásne. Takže bolo by celkom rozumné mať na web stránke poprvé uh, vyriešenú dostupnosť produktov. To sa dá vyriešiť tak, že keď máte Google Ads alebo Facebook Ads, tam sú na to skripty, ktoré dokážu sledovať dostupnosť, skladové zásoby, aby sa nestalo také, že ja kliknem na reklamu, vy si za to zaplatili a ja odchádzam nahnevaný až naseraný, že som si klikol, ešte som sa pomaly registroval, pozri že to nemáte. Iný ešte príklad jeden a potom dáme pauzu. pauzu. Toto je uh, ukážka komunikácie Martinusu. Martinus asi predstavovať nemusíme, nejak Martinus mám rád, ale poďme sa spolu pozrieť, že čo tu není úplne dobré. Asi prvé, čo, čo vám padne do oka, je veľký baton červený s veľkým paddingom. Padding je vnútorné odsadenie. Kedy si si marketéri mysleli, že čím väčší button, tým bude väčší počet konverzí. Red Toto si viete ochodom vždy overiť pomocou teplotných map. Vôbec to tak nemusí byť. Zároveň veľa ľudí používalo výrazné farby ako červenú, oranžovú, pretože červená má najvyššiu vlnú dĺžku, tak sa snažili proste zmaximalizovať konverzie a ani to nemusí byť nutne pravda. Základom je dôležité, dôležité je tie vlastnosti, na ktoré treba pozrieť, prístupnosť a použiteľnosť, kontrasty a tak ďalej. Takže to, že budete mať takýto hnusný batón u odzovka, nemusí zabezpečiť väčší počet konverzií. Poďme sa na to pozrieť. Dobrý deň, Dalibor. Oslovenie, personalizácia, super. Ďakujeme za objednávku, výkričník. Ani si neviete predstaviť, akú ste nám tým urobili radosť, výkričník. Neúplne dobrá kombinácia, ale teraz príde to najhoršie tento e-mail vám píšeme, aby sme vám dali vedieť, že už túto sekundu naši škriatkové oslovne pracujú na tom, aby ste čím skôr mohli nakúknúť do príbehu ukrytých v knižke, ktorú ste si u nás objednali. Ledva som to prečítal. Ledva som to prečítal. Čiže toto je z jejich e-mailov, či keď máte napríklad nejakú e-mailovú kampáň, robíte nejaké notifikácie, tak je dôležité ako marketer riešiť content marketing, to znamená obsahový marketing a manažment a copywriting tvorbu textov. Zároveň taký protip ľudia milú čísla, takže miesto nejakých číslovek použite rovno čísla. Tuto miesto 3 dní by sme pomohli použiť 3. Toto je rok 2016. Toto je rok 2018. Čo sa stalo s paddingom? No, miesto veľkého je žiadny, nulový, minimálny. Vidíme tu temný odkaz, klikni sem. Aň ďakujeme za objednávku bez výkričníku. Super. Ďalší výkričník je tiež preč, ale tu už chýba bodka. OK, 2018. Poďme ďalej. 2018, to bolo ono, poďme 2020. Padding, uh, darkling je preč. Už je tu 35 dní, už je tu číslo. Tu, kde máme tú strašiteľnú vetu, naši škriatkovia už sú tučné. OK, máme rok 2022. Čo sa zmenilo, no, sami môžete uznať. Čo vám chcem vysvetliť, je dobré, ak si po sebe tie texty čítate, skontrolujete to ďalšou osobou, osobou, pozor na nejaké zložité, extrémne zložité súvetia. Také dobré copywriterské pravidlo je, že kdekoľvek je teoreticky čiarka, tak tam môžete vložiť bodku a tým pádom v v skrátiť tú vetu lebo keď budete písať takú strašne zložitú vetu, tak v marketingu je taký pojem, že marketingová mla alebo dvojsekundová mla, že po dvoch sekúndach už ani neviem, čo bolo na začiatku tej vety, takže, alebo že to neviete prečo to na jeden dých, tak to nebude úplne dobré. Takže, vidíte, 2022, videli ste, ako sa menili tie texty, ale teda toto tam stále zostalo. OK. Dobre, takže toto by sme mali ešte možno posledné dve e, ukážky a potom môžeme dať pauzu. Dajme tento. Toto ešte stále tam je. Um, toto je moja objednávka z Electronic Star. Čo si myslíte, v čom sú dve tieto dva produkty iné, odlišné? Čo by ste povedali? Pozrite sa na tieto dve boxovacie vrecia. V čom sú tie produkty prosím vás iné? Kto to vidí? Som zvedavý. V čom sú iné. No, poviete mi, však nie som slepý, však evidentne v cene a evidentne v kóde produktu. Dobre, poďme sa na to vážený pozrieť. Mimochodom, toto bolo kedysi, toto je tuším 2 roky dozadu, sa mi zdá, toto je mimochodom teraz priamo. Všimnite si, z 99.90, 89 sa teraz stalo, aktuálne to je teda teraz na webe, 159.90, 119.90. Neviem, či tu mám niekde aj ten, aj ten odkaz, tu URL, tak sa na to môžete pozrieť. Takže poďme na to mrknúť. Takže chcete si kúpiť vrece, chcete si povedať, chcete športovať. Dobre, ja vám to rovno prezradím, vážení, to sú úplne dva identické, tie isté produkty tie isté. Jediný rozdiel je v cene a v kóde produktu. Prvá otázka znie, je to zámerne, robia na vás AB testing, tomu sa chceme dostať, alebo bola to chyba, že tam je duplicitný produkt, tak či onak aj o tej, nazvime to zákazníckej podpory, som sa dozvedel, že sú to dva úplne identické produkty. A teraz zákazník. A kto, čo, ktorý ten produkt si mám kúpiť? A toto není jediný produkt, ktorý má takúto, takýto problém. Hej? Takže keď chcete robiť AB testing na svojich zákazníkov, ktoré môžete vidieť, že ešte tá cena sa niekoľkokrát zvýšila, stále tu akcia minus 45%. Videli ste, aké boli tie pôvodné ceny, že tam bolo 89 a 99. Sú to tie isté dva produkty. Aj tieto dva sú tie isté. Akurát vidíte, ešte vyššia cena. Aj toto isté. Ak by ste pozreli obsah, podobne, ako som povedal, že mi to povedali aj tí z tej základnické podvory, to je úplne to isté. Čo keby som dal nejaký porovnávač similarity na napríklad podobnosť obsahu, dostal by som aj to isté, čo som si aj urobil. Takže pozor na nejaké duplicity, ale zase, keď chcete si urobiť sociálny experiment na zákazníkoch a chcete urobiť nejaký AB test, tak akože fajn. Nikto si to nevšimne. A ďalšia otázka do plena, kúpili by si ten lacnejší alebo ten drahší produkt? To som celkom zvedavý. Koľko z vás by si kúpilo ten produkt za 159 a koľko za 119,99? Koľko napíšte do chatu, bez toho, že by ste mali informáciu, koľko to stalo predtým. Napíšte mi sami od seba, či by ste si kúpili ten lacnejší alebo ten drahší. Som celkom zvedavý. Som celkom zvedavý. Idete po cene, alebo si poviete, však je to drahšie, tak je to kvalitnejšie. Ako by ste reagovali? Som zvedavý. <laughs> <laughs> a nie, nechaj ďalší lacnejší. No a to je presne o tom, že a, rozmery sú tie isté. Áno, rozmery sú tie isté. Stále tie isté. Je to úplne ako keby ten istý produkt, len sú tam dve rôzne ceny. Takže chcem vám ešte raz ukázať na to, že aké sú akože reálne príklady z praxe, že čo riešime pravidelne, to týka marketingu a tak, tak vidíte, jak to celé proste funguje aby ste to videli sami na vlastné oči, aby ste si mohli niečo vyskúšať. Takže aj vy si niekedy môžete robiť nejaký AB test, že spravíte si nejaké dva produkty v e-shope, ktoré budú možno identické, alebo tam zmeníte nejakú jednu drobnosť a vypýtate si viacej peňazí. Bežne sa robí takto práca s kotvami anchoring, že možno si videli, že najlacnejší produkt, nejaký stredný, profesionál premium a potom je nejaký luxusný. Takže ako náhle totiž tam máte ďalšie produkty, tak to idete porovnávať. Viete, čo myslím, že keď tam nemáte nič, tak porovnávate to s nulou alebo v nejakým, s, nejakou svojou, s nejakým predpokladom, s nejakým proste vašou nejakou informáciou, nejakou skúsenosťou. A keď tam máte dve ceny, už porovnáte medzi, medzi, tými dvomi cenami. A keď tam máte tri, tak každý to väčšinou robí tak, že nálevo najlacnejší v strede, proste nejaký, ktorý chcete najťastejšie predať. A potom tam máte aj nejaký ten, nazvime to, že luxusný. Aj keď niekedy tie rozdiely môžu byť relatívne triviálne v nejakej podpore, alebo v nejakých tých vlastnostiach, ktoré môžu byť pre niekoho samozrejme dôležité a pre niekoho ani moc nie. Dobre, takže dve hodinky máme za sebou.